Neexistuje slovenský gén a presne preto Slováci existujú. Ak ti to znie nelogicky, do 11 minút ti to bude dávať dokonalý zmysel. A neboj sa, toto video nie je proti nikomu, je o tom, ako funguje veda. Vítajte pri hlbokej analýze, ktorá rozoberá jeden z najčastejších a najkontroverznejších argumentov v diskusiách o národnej identite. Pripravte sa na cestu, kde oddelíme vedu od ideológie a pochopíme, prečo neexistencia slovenského génu nielenže nevyvracia existenciu Slovákov, ale naopak otvára dvere k hĺbšiemu pochopeniu našej spoločnej ľudskosti. Radi sa púšťame do vášnivých debát o histórii, často s hlbokým emocionálnym nábojom. Ešte radšej sa hádame o národy, ich pôvod a miesto v dejinách. A úplne najradšej o to, kto má staršie korene, lepšiu krv a silnejšie gény, ako by to určovalo našu hodnotu. V poslednom čase sa v online priestore, najmä pod diskusiami o národnej identite, objavuje jeden opakujúci sa argument. Znie sebavedome, takmer vedecky. Neexistuje slovenský gén. Tým pádom Slováci vlastne neexistujú. Tento výrok znie presvedčivo a autoritatívne, no zároveň je hlboko zavádzajúci. Predstavuje zjednodušenie komplexnej reality, ktoré vedie k nesprávnym záverom. Dnes sa spoločne pozrieme na to, prečo je toto tvrdenie nielen nesprávne, ale aj nebezpečné. Preto dnes urobíme jednu kľúčovú vec. Oddelíme genetiku od identity, vedu od ideológie. Vysvetlíme si, prečo neexistencia slovenského génu nevyvracia existenciu Slovákov ako národa. A čo je dôležité, tento princíp platí rovnako pre všetkých. Platí pre Čechov, Maďarov, Nemcov, Poliakov, Francúzov, Talianov a akýkoľvek iný národ na svete. Žiadny národ nemá svoj vlastný unikátny gén. Začnime tým, na čom sa zhodujú všetci seriózni genetici a vedci zaoberajúci sa ľudskou populáciou. Je to základný pilier moderného chápania genetiky. Neexistuje slovenský gén, rovnako neexistuje maďarský gén, český gén ani žiadny iný národný gén. Genetika jednoducho takto nefunguje a to je kľúčové pochopiť. DNA neurčuje národnosť v zmysle moderného národa. DNA neurčuje jazyk, ktorým hovoríme, ani kultúrnu identitu, ktorú si osvojujeme. Tieto aspekty sú oveľa komplexnejšie. Genetika skúma populácie, ich migračné trasy a miešanie skupín v čase. Zameriava sa na hlboké historické procesy, ktoré prebiehali tisíce rokov. Nezaoberá sa národmi v dnešnom zmysle slova, ktoré sú relatívne mladými sociálnymi konštruktmi. Používať genetiku ako dôkaz neexistencie národa je preto kategóriová chyba. Je to podobné ako tvrdiť, že keď neexistuje francúzsky atóm, Francúzi neexistujú. Atómy sú základné stavebné prvky hmoty, nie národov. Národy sú spoločenské a kultúrne fenomény. Genetici pri štúdiu ľudských populácií pracujú s rôznymi markermi. Jedným z najznámejších sú haploskupiny, napríklad R1A, R1B, I2 a podobne. Tieto haploskupiny sú ako rodokmene našej DNA. Tieto haploskupiny sú extrémne staré, ich pôvod siaha tisíce až 10 000 rokov do minulosti. Vznikli dávno pred modernými národmi, v časoch, keď ľudia žili v malých kmeňových spoločenstvách. Sú rozšírené naprieč kontinentmi a ich distribúcia odráža dávne migrácie a osídľovanie Zeme. Napríklad haploskupina R1A je rozšírená u Slovákov, Poliakov, Rusov a Ukrajincov. Nájdeme ju však aj u časti Maďarov, Nemcov či Rakúšanov a dokonca aj v Indii. Z toho nevyplýva, že by všetci títo ľudia boli jeden národ. Znamená to len, že ľudské populácie sa v priebehu tisícročí neustále miešali a presúvali. Naša genetická mapa je svedectvom o tejto neustálej interakcii a pohybe. Haploskupiny nám hovoria o našich dávnych predkoch, o tom, odkiaľ prišli a akými cestami sa šírili. Nehovoria nám však nič o našej súčasnej národnej príslušnosti. Sú to markery hlbokej histórie, nie moderných identít. Ich prítomnosť v rôznych populáciách len potvrdzuje, že ľudstvo je jedna veľká, prepojená rodina. Toto je absolútne kľúčové pre pochopenie celej problematiky. Národ nie je biologická kategória. Národ nie je druh, poddruh ani rasa v biologickom zmysle. Národ je predovšetkým historická, jazyková, kultúrna a politická identita. Je to spoločenstvo ľudí, ktoré sa cíti byť spojené spoločnými dejinami, jazykom, tradíciami a často aj územím. Táto identita sa formuje postupne v konkrétnom priestore a v konkrétnom čase. Je výsledkom dlhého a komplexného procesu, nie okamžitého biologického vzniku.
Moderné národy, Slováci, Maďari, Česi, Nemci nevznikli v stredoveku ako hotové nemenné balíčky. Ich formovanie je oveľa novší fenomén. Formovali sa najmä od 16. storočia s výrazným zrýchlením v 18. a 19. storočí. Tento proces zahŕňal jazykovú kodifikáciu, vznik národných elít, rozvoj moderného školstva a šírenie tlače. Tento vývoj nie je slabinou ani dôkazom umelosti národa, je to normálny európsky vývoj, ktorým prešli takmer všetky moderné národy. Národy sú predstavené spoločenstvá, ako ich nazval Benedict Anderson. Sú to spoločenstvá, ktoré existujú v mysliach svojich členov, spojené spoločným príbehom a symbolmi. Často počúvame argument, pred rokom 1500 neexistuje dokument, ktorý by hovoril o Slovákoch. Áno, to je pravda. A čo z toho? Tento argument je založený na anachronizme, teda na prenášaní moderných konceptov do minulosti, kde nemali svoje miesto. Je to ako očakávať, že stredoveký roľník bude mať občiansky preukaz. Pred rokom 1500 neexistovali ani moderní Maďari v dnešnom zmysle, ani moderní Nemci, ani moderní Taliani. Koncept národa, ako ho chápeme dnes, jednoducho neexistoval. V stredovekých prameňoch nenájdeme občianske preukazy, kolónku národnosť ani moderné sebaidentifikácie. Ľudia sa identifikovali inak. Nájdeme tam zmienky o jazyku, miestnych označeniach, napríklad ľudia z Moravy, sociálnych skupinách, šľachta, poddaní, náboženskej príslušnosti a regionálnych identitách. Očakávať Slováka v roku 1200 je rovnaká chyba, ako očakávať moderného Francúza v čase Karola Veľkého. Vtedy existovali Frankovia, Gáli, Rímania, ale nie Francúzi v dnešnom zmysle. To však neznamená, že medzi týmito skupinami a modernými národmi neexistuje žiadna súvislosť. Znamená to len, že identita sa vyvíja a mení v čase. História je dynamický proces, nie statický obraz. Pochopenie tohto vývoja je kľúčové pre objektívnu analýzu. Historici netvrdia, že Veľká Morava bola slovenský štát v modernom zmysle. Ani netvrdia, že knieža Pribina bol Slovák s pasom. Takéto tvrdenia by boli ahistorické a zavádzajúce. Hovoria však, že ide o historický kontext územia, kde žilo slovanské obyvateľstvo. Z tohto obyvateľstva sa o stáročia neskôr, vďaka komplexným procesom, formovala slovenská identita. To nie je privlastňovanie si histórie, ale pochopenie kontinuity osídlenia, jazyka a kultúry. Je to sledovanie vývoja od ranostredovekých slovanských kmeňov až po moderný slovenský národ. Rovnako ako moderní Francúzi nepopierajú Gálov a Frankov ako svojich predkov, hoci neboli Francúzi. Moderní Taliani nepopierajú Rimanov, hoci neboli Taliani. Moderní Maďari nepopierajú Avarov, Slovanov či iné skupiny, ktoré obývali Karpatskú kotlinu pred ich príchodom. Všetky tieto skupiny prispeli k formovaniu dnešnej maďarskej identity. Každý národ má svoju vlastnú cestu etnogenézy, teda procesu vzniku a vývoja etnickej skupiny. Táto cesta je vždy spletitá a zahŕňa miešanie, asimiláciu a kultúrnu výmenu. Pochopenie kontinuity nám umožňuje vidieť, ako sa z rôznych prúdov a vplyvov postupne formuje jedinečná identita. Je to proces, nie jednorazová udalosť. DNA sa v týchto debatách používa z jedného dôvodu. Pôsobí autoritatívne, znie vedecky presne a nezvratne. To jej dodáva falošnú váhu v argumentoch, ktoré sú v skutočnosti ideologické. Ale v skutočnosti sa často používa selektívne, bez kontextu a ako politický alebo národný argument. Je to snaha použiť vedeckú autoritu na podporu vopred daných záverov. Veda však neodpovedá na otázky typu kto je lepší národ, kto má staršie právo na územie, alebo kto by mal zmiznúť z dejín. To sú ideologické otázky, nie vedecké. Zneužívanie genetiky na podporu nacionalistických alebo rasistických ideológií má dlhú a temnú históriu. V 20. storočí viedlo k tragickým dôsledkom. Veda nám poskytuje nástroje na pochopenie sveta, ale interpretácia týchto dát musí byť zodpovedná a etická. Vedecké fakty by nemali byť prekrúcané na politické účely. Genetika nám ukazuje našu spoločnú ľudskosť a prepojenosť. Ideológie, ktoré ju zneužívajú, sa snažia ľudí rozdeľovať a vytvárať umelé bariéry. Je dôležité rozlíšovať medzi vedeckým výskumom a jeho ideologickým zneužitím. Veda je nástrojom poznania, nie zbraňou v politických bojoch. Takže si to zhrňme úplne jasne, aby sme odstránili všetky pochybnosti a nedorozumenia. Toto je kľúčové posolstvo, ktoré si treba odniesť z dnešnej diskusie.
Neexistuje slovenský gén, neexistuje maďarský gén, neexistuje žiadna národná DNA, ktorá by definovala konkrétny národ. Genetika takto jednoducho nefunguje. A práve preto, paradoxne, Slováci existujú, Maďari existujú, Česi existujú a existujú aj všetky ostatné národy sveta. Ich existencia nie je podmienená biologickými markermi. Existujú nie vďaka génom, ale vďaka dejinám, jazyku, kultúre a sebaidentifikácii. Sú to spoločenstvá, ktoré sa formovali v čase a priestore, spojené spoločným príbehom a vôľou patriť k sebe. Genetika nás učí jednu dôležitú vec, že sme si biologicky oveľa bližší, než by sa niektorým ideológom páčilo. Naša DNA svedčí o našej spoločnej ľudskej ceste a prepojenosti. A história nás učí druhú, rovnako dôležitú vec, že identita nie je o krvi, ale o príbehu. Je to príbeh, ktorý si spoločnosť o sebe rozpráva, ktorý prijíma a ktorý ju definuje. Ak niekto potrebuje vymazať iných z dejín pomocou DNA, neobhajuje vedu. Obhajuje strach, predsudky a ideológiu, ktorá sa snaží rozdeliť ľudí na základe falošných kritérií. Pochopenie týchto rozdielov je kľúčové pre otvorenú a informovanú spoločnosť. Veda a história nám ponúkajú nástroje na pochopenie našej komplexnej reality, nie na jej zjednodušovanie pre ideologické účely. Znie to absurdne? Predstavte si, že by niekto tvrdil, že ak národ nemal v 12. storočí moderné meno, tak dnes vlastne nemá právo existovať. Takéto tvrdenie je rovnako absurdné ako hľadanie Američanov v 14. storočí. V komentároch a diskusiách sa často opakuje veta: Slovan nie je Slovák. A viete čo? To je pravda. Ale z tejto pravdy sa žiaľ veľmi často robí úplne nesprávny a zavádzajúci záver. Dnes si podrobne vysvetlíme, prečo je toto tvrdenie pravdivé, no zároveň prečo z neho nevyplýva, že Slováci nemajú historickú kontinuitu alebo právo na existenciu. Pripravte sa na objektívnu analýzu, ktorá vám pomôže pochopiť, ako historici pristupujú k vzniku národov. Začnime tým, na čom sa zhodujú všetci seriózni historici a lingvisti. Slovan nie je Slovák. Toto nie je žiadny kontroverzný výrok, ale základný kameň historického poznania. Slovan je rozsiahla jazyková, kultúrna a historická skupina obyvateľstva. Predstavuje širšiu etnolingvistickú rodinu, ktorá sa formovala v ranom stredoveku a z ktorej sa postupne vyvinuli rôzne slovanské národy. Je to skôr zastrešujúci pojem pre spoločenstvo, ktoré zdieľalo podobný jazykový základ a kultúrne rysy. Na druhej strane Slovák je moderná národná identita. Je to výsledok dlhého a komplexného historického procesu, ktorý viedol k formovaniu národného povedomia, jazyka a kultúry v podobe, akú poznáme dnes. Táto identita sa začala kryštalizovať oveľa neskôr ako pôvodná slovanská príslušnosť. Toto nie je rozpor, ale prirodzený historický vývoj. Je to ako sledovať rast stromu od semienka až po mohutný kmeň s vetvami. Semienko je Slovan, kmeň je Slovák. Rovnako ako Germán nie je Nemec, Latin nie je Talian a Gal nie je Francúz. Germáni boli staroveké kmene, z ktorých sa vyvinuli mnohé národy vrátane Nemcov. Latinovia boli obyvatelia starovekého Latium, z ktorých sa sformovali Rímania a neskôr Taliani. Gali boli keltské kmene obývajúce územie dnešného Francúzska, ktoré sa neskôr romanizovali a dali základ francúzskému národu. Nikto seriózny netvrdí, že Slovania boli Slováci s pasmi a vlajkami, ako ich poznáme dnes. Takéto predstavy sú anachronické a historicky nepresné. Tvrdí sa len to, že slovenský národ vyrástol z konkrétnej historickej populácie, ktorá obývala naše územie a ktorá bola súčasťou širšieho slovanského spoločenstva. Ľudia v stredoveku sa neidentifikovali spôsobom, akým to robíme dnes. Ich svet bol iný, ich priority a sociálne štruktúry boli odlišné. Otázky, ktoré si kládli, boli iné. Nepýtali sa, aký si národ. Táto otázka by im bola cudzia. Namiesto toho sa pýtali, odkiaľ si, akým jazykom hovoríš, kto je tvoj pán. Ich identita bola primárne miestna, stavovská a náboženská. Človek sa identifikoval ako obyvateľ konkrétnej dediny alebo mesta, poddaný určitého zemepána, príslušník určitého stavu, roľník, remeselník, šľachtic a predovšetkým ako kresťan. Národné povedomie v modernom zmysle jednoducho neexistovalo. Keď dnes niekto povie, neexistuje dokument z 12. storočia, ktorý hovorí o Slovákoch, robí zásadnú metodickú chybu.
Je to ako hľadať Američanov v 14. storočí, Talianov v Rímskej ríši alebo Nemcov v dobe Karola Veľkého. Tieto moderné národy v daných obdobiach jednoducho neexistovali v dnešnej podobe. Američania ako národná identita vznikli až v 18. storočí. V 14. storočí by ste na území dnešných Spojených štátov našli rôzne indiánske kmene. Taliani ako národ sa sformovali až v 19. storočí, zatiaľ čo v Rímskej ríši žili Rimania, ktorí boli občanmi impéria, nie moderného národného štátu. Podobne v dobe Karola Veľkého by ste našli Frankov, Sasov, Bavorov, ale nie Nemcov v modernom zmysle. Táto chyba spočíva v anachronizme, v prenášaní súčasných pojmov a predstav do minulosti, kde nemajú opodstatnenie. Pre študentov histórie je kľúčové pochopiť, že každá doba má svoje vlastné špecifiká a kategórie. História nepracuje s otázkou, kto bol prvý národ. Takáto otázka je z vedeckého hľadiska nezmyselná a vedie k nacionalistickým mýtom. Namiesto toho historici kladú otázky o kontinuite osídlenia, kontinuite jazyka a kontinuite kultúry. Kontinuita osídlenia znamená, že na danom území žilo obyvateľstvo nepretržite po dlhé obdobie. Kontinuita jazyka sa týka vývoja jazyka, ktorý sa mení, ale zachováva si svoje základné rysy a je zrozumiteľný pre nasledujúce generácie. Kontinuita kultúry zahŕňa pretrvávanie zvykov, tradícií, materiálnej kultúry a duchovného života. Na území dnešného Slovenska žilo slovanské obyvateľstvo už od 6. storočia. Toto obyvateľstvo hovorilo západoslovanskými dialektmi, ktoré sa plynulo vyvíjali a postupne formovali do podoby, z ktorej vzýšla slovenčina. Archeologické nálezy, písomné pramene a lingvistické analýzy potvrdzujú túto nepretržitú prítomnosť a vývoj. To je fakt, nie ideológia, je to výsledok 10 ročí vedeckého výskumu a konsenzu medzi odborníkmi. Názov Slovák prišiel neskôr, ako sme už spomenuli, ale ľudia, ktorí obývali toto územie a boli predkami dnešných Slovákov, neprišli neskôr. Boli tu a ich kultúra a jazyk sa vyvíjali. Pre laikov je dôležité pochopiť, že národy nie sú statické entity, ktoré sa objavili z ničoho nič. Sú to dynamické spoločenstvá, ktoré sa formujú a menia v priebehu storočí. Historici sa snažia pochopiť tento proces, nie hľadať prvý alebo najstarší národ. Tu vzniká veľa nedorozumení a často aj zámerných prekrúcaní. Nikto z historikov netvrdí, že Veľká Morava bola slovenský štát v modernom zmysle slova. Rovnako nikto netvrdí, že Pribina alebo Svetopluk boli Slováci v dnešnom zmysle. Tvrdí sa však, že Veľká Morava predstavuje kľúčový historický kontext územia, na ktorom žilo slovanské obyvateľstvo. Toto obyvateľstvo je predkom nielen neskorších Slovákov, ale aj Čechov a Moravanov. Veľká Morava bola ranostredoveký štátny útvar, ktorý zohral významnú úlohu pri formovaní kultúry a identity Slovanov v strednej Európe. Jej význam spočíva v tom, že na tomto území sa rozvíjala raná slovanská kultúra, prijímalo sa kresťanstvo a vznikala prvá slovanská písomnosť vďaka misii Cyrila a Metoda. Tieto udalosti mali dlhodobý vplyv na vývoj jazyka a kultúry, ktoré sú dnes súčasťou slovenskej identity. To nie je krádež dejín, ako to niekedy býva interpretované. Je to normálna historická kontinuita. Rovnako ako Taliani nekradnú Rimanov, keď sa hlásia k ich odkazu, a Francúzi nekradnú Galov, keď uznávajú ich prítomnosť na svojom území. Každý moderný národ má svoje korene v starších, často etnicky a kultúrne odlišných spoločenstvách. Pre historikov je dôležité sledovať tieto línie vývoja a chápať, ako sa staršie entity transformovali do nových. Veľká Morava je súčasťou našich dejín, pretože sa odohrávala na našom území a ovplyvnila našich predkov. Odpoveď, ktorá sa niektorým nepáči, je, že Slováci vznikajú postupne. Nie je to udalosť, ktorá sa stala v jeden konkrétny deň alebo rok. Je to proces, ktorý trval storočia. Najmä od 16. storočia začíname pozorovať prvé náznaky formovania špecifickej slovenskej identity. V tomto období sa začína rozvíjať spisovný jazyk, objavujú sa prvé tlačené knihy v slovenčine a vzdelané elity si začínajú uvedomovať odlišnosť od okolitých národov. Výrazne sa tento proces zintenzívnil v 18. a 19. storočí v období národného obrodenia. Kľúčové faktory, ktoré prispeli k vzniku moderného slovenského národa, boli
Jazyk ako základný identifikačný prvok, rozvoj vzdelanosti, pôsobenie národných elít, šírenie myšlienok prostredníctvom tlače a formovanie moderného štátu. Presne rovnako ako Česi, Maďari alebo Poliaci. Žiadny z týchto národov nevznikol naraz. Všetky prešli podobným procesom formovania národného povedomia a identity. Napríklad, český národ sa tiež formoval postupne s výrazným obrodením v 18. a 19. storočí. Maďari, hoci mali už v stredoveku silný štát, prešli tiež procesom národného uvedomenia v modernom zmysle. Nikto z nás nie je večný národ, ktorý existoval od počiatku vekov v nezmenenej podobe. Všetky národy sú historické konštrukcie, ktoré sa vyvíjali a menili v čase. Pochopenie tohto dynamického procesu je kľúčové pre objektívne vnímanie histórie. Argument Slováci neexistovali sa, žiaľ, často používa na znevažovanie, na dosahovanie politických cieľov alebo na vyvolávanie pocitu nadradenosti. Je to nástroj, ktorý má spochybniť legitimitu existencie slovenského národa a jeho historického nároku na územie. Tento argument však nie je vedecký. Je to projekcia moderných očakávaní do minulosti, ktorá ignoruje historickú metodológiu a komplexnosť vývoja národov. História takto jednoducho nefunguje. Historici sa snažia pochopiť minulosť v jej vlastnom kontexte, nie ju prispôsobovať súčasným politickým potrebám. Používanie takýchto argumentov je často motivované ideologicky, nie snahou o pravdivé poznanie. Pre študentov a širokú verejnosť je dôležité vedieť rozlíšiť medzi vedeckou analýzou a ideologickou manipuláciou. Kritické myslenie je v tomto kontexte nevyhnutné. História je komplexná a plná nuáns. Zjednodušovanie a prekrúcanie faktov vedie k nepochopeniu a k šíreniu mýtov, ktoré môžu mať negatívne dôsledky pre spoločnosť. Našou úlohou je osveta a popularizácia vedeckého poznania. Takže si to zhrňme. Slovan nie je Slovák. To je pravda. Ale z tejto pravdy absolútne nevyplýva, že Slováci neexistujú ani že nemajú historickú kontinuitu. Moderné národy nevznikli naraz, nevznikli čisto a nevznikli geneticky, vznikli historicky prostredníctvom dlhého a komplexného procesu, ktorý zahŕňal jazykový, kultúrny a politický vývoj. A to je úplne v poriadku. Je to prirodzený spôsob, akým sa ľudské spoločenstvá formujú a menia v priebehu storočí. Ak niekto potrebuje vymazať iných z dejín len preto, že nemajú správne meno v stredoveku, neobhajuje históriu, obhajuje mýtus. A mýty, hoci môžu byť silné, nemajú miesto vo vedeckom poznaní. Našou úlohou je analyzovať, vzdelávať a viesť otvorenú diskusiu založenú na faktoch. Pochopenie histórie nám pomáha lepšie pochopiť prítomnosť a budovať budúcnosť. Predstavte si, že Veľká Morava bola ako puzzle, ktoré patrí viacerým národom. A my ho dnes skladáme bez toho, aby sme niekomu brali jeho dieliky. Dnes sa ponoríme do hlbín stredoveku, aby sme spoločne preskúmali jeden z najvýznamnejších a zároveň najčastejšie diskutovaných fenoménov našich dejín – Veľkú Moravu. Naším cieľom je predstaviť vám objektívny, poučný a informatívny pohľad na toto rano stredoveké kniežatstvo. Predstavte si, že Veľká Morava bola ako obrovské historické puzzle. Každý dielik patrí viacerým národom a my ho dnes skladáme bez toho, aby sme niekomu brali jeho časť. Vítajte pri pohľade na Veľkú Moravu bez mýtov a bez toho, aby sme kradli alebo popierali dejiny. Chceme vzdelávať, podnecovať diskusiu a šíriť osvetu o kultúrnom bohatstve, ktoré nám zanechala. Poďme sa najprv pozrieť na to, čo vlastne Veľká Morava bola a prečo je jej odkaz taký dôležitý. Vznikla v 9. storočí ako jedno z prvých významných slovanských kniežatstiev v strednej Európe. Jej korene siahajú do obdobia po rozpade avarského kaganátu, keď sa na území dnešnej Moravy a západného Slovenska začali formovať prvé mocenské centrá. Toto územie bolo strategicky dôležité, ležalo na križovatke obchodných ciest a bolo obývané rôznymi slovanskými kmeňmi. Práve tu sa začali spájať menšie kniežatstvá, čo viedlo k vzniku silného štátneho útvaru. Prvým známym vládcom, ktorý zjednotil moravské kmene, bol Mojmír I, ktorý položil základy budúcej ríše. Rozprestierala sa približne na území dnešného Slovenska, Moravy a časti Čiech, ale aj časti dnešného Maďarska a Rakúska. Bolo to multietnické územie, kde žili rôzne slovanské kmene a kde sa stretávali vplyvy z východu aj západu.
Archeologické nálezy z lokalít ako Mikulčice, Staré Mesto či Nitra svedčia o vysokej úrovni remeselnej výroby a urbanizácie. Veľká Morava bola dôležitá nielen pre Slovákov, ale aj pre Čechov a ďalšie národy. Bola kolískou kresťanstva, kultúry a vzdelanosti v tomto regióne. Práve tu pôsobili Cyril a Metod, ktorí priniesli hlaholiku a šírili kresťanstvo. Ich misia mala obrovský dopad na rozvoj slovanskej písomnosti a liturgie. Ich príchod v roku 862 na pozvanie kniežaťa Rastislava nebol náhodný. Rastislav hľadal spôsob, ako posilniť nezávislosť svojej ríše od vplyvu východofranskej ríše a jej latinského kléru. Cyril a Metod priniesli nielen novú abecédu, hlaholiku, ale aj preklady biblických textov do staroslovienčiny, čím položili základy slovanskej literárnej tradície. Takže Veľká Morava je spoločným dedičstvom viacerých národov a nie je to len jedna národná záležitosť. Jej význam presahuje hranice moderných štátov a národností. Je to príbeh o zrode stredoeurópskej identity, o hľadaní vlastnej cesty medzi mocnými susedmi a o kultúrnom rozkvete, ktorý ovplyvnil celú oblasť. Misia Cyrila a Metoda bola pre Veľkú Moravu prelomová. Ich pôsobenie prinieslo nielen kresťanstvo v jazyku zrozumiteľnom pre miestne obyvateľstvo, ale aj rozvoj vzdelanosti a písomnej kultúry. Vznikla hlaholika, prvé slovanské písmo a s ňou aj prvé preklady náboženských textov. Tento krok bol revolučný, pretože umožnil šírenie vzdelania a duchovného života medzi širokými vrstvami obyvateľstva. Vznikli prvé školy a centrá pre vzdelávanie kňazov a pisárov. Veľká Morava sa tak stala jedným z najvýznamnejších centier slovanskej kultúry a vzdelanosti v Európe. Ich žiaci, ako Kliment a Naum, pokračovali v ich diele aj po vyhnaní z Veľkej Moravy, šíriac slovanskú liturgiu a písmo do Bulharska a ďalších slovanských krajín. Týmto spôsobom sa odkaz Veľkej Moravy a cyrilometodskej misie stal trvalou súčasťou európskych dejín. Je to príklad, ako kultúrna výmena a inovácia môžu prekročiť politické hranice. Teraz sa pozrime na niektoré mýty, ktoré o Veľkej Morave kolujú a ktoré často vedú k nedorozumeniam. Je dôležité pristupovať k histórii objektívne, s rešpektom k faktom a bez nacionalistických predsudkov. Naším cieľom je rozptýliť nejasnosti a ponúknuť jasný poučný pohľad. Jeden z najrozšírenejších mýtov je, že Veľká Morava bola čisto slovenská alebo čisto česká. Nie, nebola. Bola to spoločná ríša, kde žili rôzne slovanské kmene, ktoré sa v tom čase ešte len formovali do budúcich národností. Používať moderné národné kategórie na 9. storočie je anachronizmus. V tom čase neexistovali Slováci ani Česi v dnešnom zmysle slova. Existovali Moravia, Nitrania, Česi a ďalšie kmene, ktoré mali spoločný slovanský pôvod a jazyk. Ich identita bola skôr kmeňová a regionálna. Preto je nesprávne prisvojovať si Veľkú Moravu výhradne pre jeden moderný národ. Na druhej strane je mýtom aj to, že Slováci s ňou nemajú nič spoločné. Majú, pretože to bolo územie, kde žili predkovia dnešných Slovákov, ale aj predkovia Čechov a ďalších národov. Územie dnešného Slovenska, najmä Nitrianske kniežatstvo, bolo integrálnou a veľmi dôležitou súčasťou Veľkej Moravy. Nitrianske kniežatstvo, ktoré bolo pripojené k Moravskému kniežatstvu, predstavovalo východnú časť ríše a bolo centrom moci kniežaťa Pribinu a neskôr Svätopluka. Archeologické nálezy z Nitry a okolia potvrdzujú jej významné postavenie. Preto je odkaz Veľkej Moravy neoddeliteľnou súčasťou slovenskej histórie. Historici dnes hovoria, že Veľká Morava je ako starý strom, z ktorého vyrástlo viacero vetiev. A je úplne v poriadku, že si z tohto stromu každý národ berie svoju časť histórie. Dôležité je, aby sme si uvedomili, že to nie je dôvod na spory, ale na pochopenie našej spoločnej minulosti. Ďalším mýtom je predstava o Veľkej Morave ako o obrovskej centralizovanej ríši, porovnateľnej s Franskou ríšou. V skutočnosti bola jej štruktúra skôr voľnejšou federáciou kniežatstiev s centrálnou mocou. Jej hranice sa menili a jej vplyv kolísal v závislosti od sily panovníka. Jej rozsah bol značný, ale nie taký, ako si ho niekedy predstavujeme na idealizovaných mapách. Bola to regionálna mocnosť, ktorá však dokázala odolávať tlakom z východofranskej ríše a úspešne šíriť vlastnú kultúru a vieru.
Jej pád na začiatku 10. storočia bol spôsobený kombináciou vnútorných sporov a nájazdov starých Maďarov. Prečo je dôležité hovoriť o Veľkej Morave dnes? Pretože nám pomáha pochopiť korene našej kultúry, jazyka a identity. Je to príbeh o tom, ako sa naši predkovia snažili vybudovať vlastný štát a kultúru v turbulentnom období raného stredoveku. Je to príbeh o odolnosti, inovácii a hľadaní vlastnej cesty. Pre Čechov, Slovákov, ale aj pre širšiu verejnosť, historikov a študentov je Veľká Morava kľúčovým obdobím. Učí nás o vzájomných vplyvoch, o tom, ako sa kultúry prelínajú a ako sa formujú národy. Je to lekcia o tom, že história nie je čierno-biela a že jej interpretácia si vyžaduje nuancy a otvorenú myseľ. Diskusia o Veľkej Morave by nemala byť o tom, kto má na ňu väčšie právo, ale o tom, ako ju môžeme spoločne pochopiť a oceniť. Ako môžeme z jej odkazu čerpať inšpiráciu pre budovanie lepšej budúcnosti, kde sa rešpektuje rozmanitosť a spoločné dedičstvo. Je to príležitosť na dialóg a vzájomné obohatenie. Takže na záver, Veľká Morava nie je ani mýtus, ani niečo, čo by sme mali niekomu brať alebo popierať. Je to časť našej spoločnej histórie, ktorá nám pomáha pochopiť, odkiaľ pochádzame a čo nás spája. Namiesto toho, aby sme sa hádali o to, komu Veľká Morava patrí, môžeme ju vnímať ako spoločné dedičstvo, ktoré nás všetkých obohacuje. Jej odkaz je živý a relevantný aj dnes. Pripomína nám dôležitosť vzdelania, kultúrnej výmeny a hľadania spoločných hodnôt. Je to príbeh o tom, ako sa z kmeňových spoločenstiev rodili zárodky budúcich národov a štátov. Je to príbeh, ktorý si zaslúži byť poznaný a rešpektovaný v celej svojej komplexnosti. Kedy vlastne vznikli Slováci? Táto otázka znie jednoducho, ale v skutočnosti je to jedna z tých otázok, ktoré dokážu ľudí rozhádať rýchlejšie než politika. Jedni povedia, že Slováci tu boli odjak živa, iní povedia, že Slováci vznikli až v 19. storočí. A potom sú takí, ktorí tvrdia, že Slováci vlastne nikdy nevznikli, že sú len vedľajší produkt niečoho iného. Lenže problém je, že my sa tu hádame o jedno slovo. O slovo vznik. Lebo čo tým myslíš? Vznik ako príchod ľudí na územie, vznik ako vznik jazyka, vznik ako vznik povedomia, že patríme k sebe, alebo vznik ako moderný národ, ktorý má svoje meno, svoju spisovnú reč, svoje noviny, svoje školy a svoj príbeh? Keď to nepovieme presne, budeme sa hádať do nekonečna, aj keď máme všetci pred očami tú istú realitu. Preto dnes spravíme jednu vec dospelo. Najprv si ujasníme, čo je to národ v modernom zmysle. Potom si ujasníme, čo tu bolo skôr než moderný národ. A nakoniec si povieme, prečo je úplne normálne, že moderné slovenské my sa pomenovalo a zorganizovalo až vtedy, keď to začala vyžadovať celá Európa. Začnime tým, že moderný národ nie je niečo, čo by tu existovalo od stredoveku v dnešnej podobe. Moderný národ je spôsob, ako sa veľké množstvo ľudí začne vnímať ako jedno spoločenstvo, aj keď sa väčšina z nich nikdy osobne nestretne. Teoretici nacionalizmu to opisujú ako predstavované spoločenstvo, lebo to spoločenstvo žije v hlave, v pocite spolupatričnosti, v spoločných príbehoch a v spoločnej verejnej reči, ktorú zdieľame cez školy, tlač a kultúru. A teraz pozor, tu je prvá z vecí, ktoré si ľudia často zle vysvetlia. Keď niekto povie, že národ je predstavované spoločenstvo, neznamená to, že je vymyslený ako lož. Znamená to, že je sociálne vytvorený a udržiavaný tým, ako spolu komunikujeme, ako si rozprávame minulosť a ako si vytvárame spoločné my. To je presne dôvod, prečo moderný nacionalizmus v Európe tak silno súvisel s tlačou, školstvom a masovou komunikáciou. Keď sa teda pýtaš, kedy vznikli Slováci, je fér povedať rovno na začiatku. Ak sa pýtaš na moderný národ, tak sa pýtaš na proces, ktorý sa v Európe naplno rozbieha od konca 18. storočia a v 19. storočí výrazne zrýchľuje. Lenže tým sa príbeh nekončí, lebo moderný národ nie je to isté ako ľudia, ktorí tu žili, a nie je to ani to isté ako jazyk, ktorým sa tu hovorilo. A tu prichádza druhá veľká chyba, ktorú robí internet. Ľudia si myslia, že ak neexistoval moderný národ, tak tu neexistovali ani ľudia, ktorí by boli predkovia Slovákov. To je nepochopenie. Na území dnešného Slovenska žili ľudia nepretržite veľmi dlho, menili sa politické hranice, menili sa vládnuce elity, menili sa názvy, ale obyvateľstvo tu malo kontinuitu v tom najzákladnejšom zmysle,
že územie nebolo prázdne a život tu pokračoval. A keď v stredoveku vznikli veľké politické celky a neskôr sa toto územie stalo súčasťou Uhorského kráľovstva, neznamenalo to, že by zrazu vznikol alebo zanikol národ v dnešnom zmysle. Znamenalo to, že ľudia žili v konkrétnych politických a spoločenských podmienkach, ktoré boli úplne iné než dnes. Britannica priamo upozorňuje na dôležitý detail, ktorý sa nám do dnešných hádok perfektne hodí. Od 11. storočia bolo územie dnešného Slovenska súčasťou Uhorského kráľovstva a predkovia dnešných Slovákov boli často vnímaní skôr ako obyvatelia Horného Uhorska, teda Hornatín, než ako skupina definovaná jazykom v modernom zmysle. To nie je urážka, to je opis doby, v ktorej identita fungovala inak. A teraz si predstav konkrétneho človeka, nie abstraktný národ. Predstav si sedliaka, remeselníka alebo pastiera niekde v hornatom regióne. Jeho svet je lokálny. Jeho dôležité väzby sú rodina, obec, fará, pán, trh. Nežije v realite, kde je hlavnou otázkou, aký si národ. Žije v realite, kde je hlavnou otázkou, z čoho budeme žiť, koho poslúchneme, komu zaplatíme dávky, kde sa dá obchodovať a čo sa stane, keď príde vojna alebo hlad. Keď sa taký človek pomenuje, často sa pomenuje podľa miesta, podľa stavu, podľa viery alebo podľa toho, komu patrí. A jazyk? Jazyk používa, lebo tak hovorí doma. Nie preto, aby ním dokazoval modernú politickú identitu. Toto je kľúčový bod. Ak v stredovekých listinách nenájdeš modernú kategóriu slovenský národ, nie je to dôkaz, že tu neboli predkovia Slovákov. Je to dôkaz, že stredovek nepremýšľal moderným národným spôsobom. A preto je chyba prenášať dnešné slová a dnešné očakávania do sveta, ktorý bol postavený inak. Keď sa dnes ľudia hádajú, často sa hádajú o to, či Slováci existovali v období, keď sa ešte nepoužívalo presne toto pomenovanie tak, ako ho používame dnes. Lenže to je presne ten trik, ktorý si ani neuvedomujeme. My si myslíme, že meno musí existovať skôr než vec, ktorú označuje. Ale v živote to tak často nebýva. Vec existuje, vyvíja sa, mení sa a až neskôr dostane stabilné meno, ktoré začne fungovať aj navonok. A tak sa dostávame k jadru. Kedy vznikli Slováci ako moderný národ? Vtedy, keď sa v strednej Európe začalo rozhodovať o tom, akým jazykom sa bude vzdelávať, akým jazykom sa bude písať úradná komunikácia, kto bude mať prístup k verejnému priestoru a kto bude tlačený do asimilácie alebo do ticha. To je jeden z dôvodov, prečo sa 19. storočie tak často spomína ako zrod. V skutočnosti je to skôr prelom, zrýchlenie a zorganizovanie. A tu prichádza Slovensko špecifický, ale zároveň európsky typický detail. Jazyk sa v modernom nacionalizme stáva politickou otázkou. Nie preto, že by jazyk predtým neexistoval, ale preto, že jazyk sa zrazu spája so školou, s kariérou, so sociálnym vzostupom a s tým, kto je doma v štáte a kto je len tolerovaný. Vtedy začnú vznikať projekty spisovných jazykov, štandardizácie a budovania spoločnej kultúrnej reči. V slovenskom prostredí je dôležité povedať jednu vec pravdivo a bez legendy. Spisovná slovenčina nevznikla jedným zázrakom ani jedným hrdinom v jednej noci. Bola to séria pokusov, kompromisov a kultúrnych rozhodnutí. V 18. storočí a na začiatku 19. storočia sa spája meno Antona Bernoláka s významným krokom v kodifikácii, vrátane gramatiky a neskôr slovníka, ktoré pomohli stabilizovať literárne používanie slovenčiny v konkrétnom prostredí. Neskôr, v polovici 19. storočia, sa spája meno Ľudovíta Štúra s ďalšou kodifikáciou, tentoraz na základe stredoslovenského nárečového základu a s programovým rozhodnutím opustiť dovtedajšiu prax používania češtiny medzi časťou evanjelických vzdelancov a prejsť na spisovnú slovenčinu ako nosnú reč kultúry a identity. Britannica to opisuje priamo v kontexte toho, že Štúr a okruh autorov presadzovali prechod k slovenčine a že táto kodifikácia bola založená na stredoslovenskom základe. Toto je moment, ktorý si veľa ľudí mýli. Keď povieš, v 19. storočí sa kodifikovala spisovná slovenčina, nie je to argument, že predtým tu neexistovali ľudia hovoriaci po slovensky. Je to argument, že vtedy sa to začalo systematicky zapisovať, štandardizovať a používať v modernom verejnom priestore. A moderný verejný priestor je presne ten priestor, kde vzniká moderný národ. Lebo ľudia zrazu čítajú to isté, počujú podobnú reč,
učia sa podobné normy a začnú sa vnímať ako súčasť jedného kultúrneho celku. Keď to povieš takto, zrazu sa prestaneme hádať o hlúposti, lebo nie, Slováci nevznikli v tom zmysle, že by sa objavili z ničoho. Ale áno, moderný slovenský národ sa formoval a politicky pomenúval v období, keď sa v celej Európe národ stal hlavným spôsobom, ako ľudia začali organizovať svoju kolektívnu identitu. A teraz si to poďme poskladať ako príbeh, nie ako školskú definíciu. Najprv máš kontinuitu života na území. Potom máš dlhé obdobie, kde sa identita opiera o miestne väzby, stav, vieru a vernosť k politickému celku, nie o moderné národné občianstvo. Potom prichádza moderný štát, školstvo a tlač, ktoré z jazyka urobia nástroj verejného života. A potom prichádza fáza, kde sa z kultúrneho a jazykového spoločenstva začína formovať politické a sebauvedomelé my. To my sa nespraví samo, niekto ho musí pomenovať. Niekto musí vytvoriť pravidlá spisovnej reči, niekto musí presvedčiť ľudí, že to stojí za to. Niekto musí vybudovať kultúrnu infraštruktúru, v ktorej sa to my bude šíriť. A práve preto sa v našich dejinách tak často spomínajú mená kodifikátorov a kultúrnych vodcov. Nie preto, že by vytvorili ľudí, ale preto, že pomohli vytvoriť modernú spoločnú reč, cez ktorú sa moderné spoločenstvo vie rozprávať samo so sebou. Britannica zároveň pripomína aj ďalší dôležitý detail, ktorý často uniká. Dejiny slovenského národa sa nezačínajú až vznikom spoločného štátu s Čechmi a ani až vytvorením spisovnej slovenčiny ako osobitnej literárnej normy. Práve naopak, dejiny slovenského národa sa začínajú skôr len v inej forme, než akú očakávame od moderného nacionalizmu. Takže keď niekto povie, že v stredoveku neboli Slováci, často tým myslí, že neexistoval moderný politický národ s národným programom. A to je pravda. Keď niekto povie, že Slováci tu boli dávno, často tým myslí, že tu boli predkovia dnešných Slovákov, ktorí žili na tomto území a hovorili slovanskými dialektmi, z ktorých sa neskôr vyvinula slovenčina. A to je tiež pravda. Spor vzniká len vtedy, keď títo dvaja ľudia používajú to isté slovo Slováci, ale myslia ním dva úplne odlišné pojmy. Teraz to poviem úplne jednoducho. Ak sa pýtaš, kedy vznikli Slováci ako moderný národ, tak odpoveď znie, že tento proces sa zásadne formuje v období moderného nacionalizmu, teda od konca 18. storočia a najmä v 19. storočí, keď sa stabilizuje spisovná reč a keď sa národná identita stáva politickou a kultúrnou témou. Ak sa pýtaš, či pred 19. storočím existovali ľudia, ktorí sú historickými predkami dnešných Slovákov, odpoveď je, že áno, len ich identita a pomenovania fungovali inak a často sa viazali k regiónu Horného Uhorska a k lokálnym a stavovským väzbám, nie k modernému národnému programu. A ak sa pýtaš, či je neskorý moderný národ hanba, odpoveď znie, že nie, lebo to nie je slovenská výnimka, ale európska norma. Moderné národy sa nerodia v stredoveku ako hotové balíky, ale vznikajú ako odpoveď na moderný svet, na moderné štáty a na modernú masovú komunikáciu. A teraz príde pointa, ktorá sa ľuďom zle počúva, ale je oslobodzujúca. Keď povieš, že moderný národ je projekt, nehovoríš, že je to propaganda. Hovoríš, že je to spoločenský proces, kde sa jazyk, kultúra a verejný priestor spoja do jedného príbehu, ktorý ľudia príjmú, lebo im dáva zmysel alebo ich chráni pred tým, aby sa stratili v systéme, ktorý zvýhodňuje väčších a mocnejších. Aj preto sa v odborných textoch o slovenskom národnom hnutí hovorí o tlaku asimilácie a o potrebe malých spoločenstiev udržať si vlastnú kultúru v modernizačnom svete. Keď to povieš takto, slovenský príbeh prestane vyzerať ako slabosť a začne vyzerať ako realistický príbeh strednej Európy. Územie bolo súčasťou Uhorského kráľovstva od 11. storočia, identita sa dlhé obdobie viazala skôr na Horné Uhorsko a lokálne väzby než na moderné jazykové nálepky a moderná národná organizácia sa naplno rozbehla až v období moderného nacionalizmu, keď vznikali spisovné normy, moderné kultúrne inštitúcie a politické programy. A teraz úplne na záver, aby to bolo jasné a použiteľné aj v komentároch pod videom. Slováci nevznikli jedným dňom. Slováci nevznikli tým, že by sa v 19. storočí zrazu objavil nový typ človeka. V 19. storočí sa zmenilo to, že sa slovenské my začalo pomenúvať
štandardizovať svoju verejnú reč a budovať modernú kultúrnu a politickú identitu, čo je proces typický pre moderné národy. A keď ti niekto povie, že bez štátu nie je národ, tak sa len usmej. Moderný národ nie je výsledok jednej koruny na hlave. Moderný národ je výsledok toho, že ľudia zdieľajú verejný priestor, jazyk a príbeh. A tento príbeh sa u nás skladal postupne, dlho a úplne normálne, tak ako vo väčšine Európy. V ďalšom dieli preto dáva dokonalý zmysel pokračovať tým najväčším nedorozumením našich dejín, teda rozdielom medzi tým, čo znamenalo uhorský a čo znamená maďarský, lebo práve tam sa rodí polovica internetových hádok a väčšina lacných mýtov. Uhorsko nie je Maďarsko. Znie to ako detail pre puntičkárov, ale v skutočnosti je to najväčšie nedorozumenie našich dejín a jeden z hlavných dôvodov, prečo sa dodnes hádame v komentároch, ako by sme žili v dvoch paralelných realitách. Jedna realita hovorí, že tu vládli Maďari a utláčali Slovákov, druhá realita hovorí, že všetko bolo spoločné a Slováci si to len spätne vymysleli a potom príde tretí typ človeka, ktorý z toho urobí romantickú legendu alebo naopak zbraň na ponižovanie. Lenže pravda je zaujímavejšia než všetky tieto skratky. Aby sme sa pohli dopredu, musíme urobiť dospelú vec. Musíme rozlišovať medzi štátom, elitou, právom, jazykom a etnicitou. Lebo Uhorsko bolo historické kráľovstvo, politický rámec, ktorý trval stáročia. Maďarsko je moderné pomenovanie, ktoré dnes prirodzene spájaš s maďarským národom a maďarským štátom. A medzi týmito dvoma vecami je obrovský rozdiel, ktorý sa v našej hlave často zle zlepí do jednej emócie. Začnime úplne jednoducho. Uhorsko, teda kráľovstvo uhorské, nebolo etnický štát v modernom zmysle. V stredoveku a v ranom novoveku sa štáty nedefinovali ako štát jedného národa, tak ako si to dnes predstavujeme. Štát bol skôr dynastický a právny rámec, v ktorom žili rôzne skupiny ľudí, rôznych jazykov, rôznych regiónov a často aj rôznych právnych postavení. Práve preto sa aj pojem uhorský dlho viazal skôr na príslušnosť ku korune svätého Štefana, než na príslušnosť k jednej etnickej skupine. Keď niekto v minulosti povedal, že je uhorský, často tým nemyslel som etnický Maďar. Často tým myslel, že patrí do politického a právneho sveta Uhorska, že je súčasťou uhorského poriadku, že uznáva kráľa a korunu svätého Štefana ako symbol a právny princíp štátnej kontinuity. Toto je kľúčová myšlienka, ktorú veľa ľudí dnes nevie ani pomenovať, lebo sme si zvykli, že štát rovná sa národ. Lenže vtedy to tak nebolo. A teraz prichádza ďalší detail, ktorý mení hru. V Uhorsku existoval latinský pojem natio hungarica. Keď to človek počuje prvýkrát, často si povie, že to je predsa jasné. Uhorský národ, teda maďarský národ. Lenže práve tu je pasca. V stredoveku a v ranom novoveku tento pojem označoval politické spoločenstvo privilegovanej elity, najmä šľachty a vyšších stavov, nie etnicitu. Nebola to biologická ani jazyková definícia. Bola to právna a stavovská definícia. A to znamená, že aj človek, ktorý nebol etnický Maďar, mohol byť súčasťou natio hungarica, ak patril do privilegovaného politického stavu. Toto je presne ten moment, kde sa naše dnešné rozmýšľanie láme. Dnešný človek očakáva, že národ je etnický a jazykový pojem. Lenže v starom Uhorsku slovo národ v latinskej politickej reči často označovalo stav, právnu príslušnosť a politické práva. V tom čase sa svet neorganizoval okolo myšlienky, že štát má patriť jednému jazyku. Svet sa organizoval okolo stavov, privilégií, lojality ku korune a právneho poriadku. Preto je úplne možné, že niekto bol politicky uhorský, lojálny ku korune svätého Štefana a pritom doma hovoril iným jazykom než maďarčinou. A práve toto je realita strednej Európy. Je to región, kde sa jazyky a identity dlhé stáročia prelínali, kde mestá mohli byť viacjazyčné, kde sa obchodovalo a migrovalo a kde moderné národné škatulky prišli až oveľa neskôr. Teraz poďme bližšie k tomu, čo sa týka priamo Slovákov. Územie dnešného Slovenska bolo po stáročia severnou časťou Uhorska. V historických prameňoch sa používa aj pomenovanie Horné Uhorsko, ktoré označovalo severné oblasti kráľovstva, dnes prevažne územie Slovenska. Dôležité je, že Slovensko ako samostatná administratívna jednotka v rámci Uhorska neexistovalo.
Slovenské osídlenie bolo sústredené v severných oblastiach, ktoré boli vnímané ako integrálna súčasť uhorského štátu, len jednoducho iný región. A tu sa dostávame k prvej veľkej chybe v dnešných debatách. Keď niekto povie, že Slovensko nemalo štát, niektorí to počujú ako urážku alebo dôkaz menej cennosti. Lenže v skutočnosti je to opis politickej reality stredoveku a raného novoveku. Veľa regiónov v Európe nemalo svoj národný štát, lebo moderný národný štát je nápad moderný. To, že územie dnešného Slovenska bolo súčasťou Uhorska, neznamená, že tu neexistovala kontinuita obyvateľstva, kultúry a jazyka. Znamená to len, že politická strecha sa volala Uhorsko. Tak prečo sa to potom celé dnes mieša do jednej emócie? Prečo v hlavách ľudí vzniká rovnica Uhorsko, rovná sa Maďari, rovná sa maďarský národný štát? Odpoveď je v tom, že v 19. storočí sa v celej Európe mení spôsob, ako ľudia chápu štát a národ. Zrazu sa objaví myšlienka, že štát má mať jeden politický národ, jednu verejnú reč, jeden spoločný kultúrny príbeh. A v mnohonárodnom priestore, akým bolo aj Uhorsko, to vytvára tlak. A práve tu prichádza zlom, ktorý treba povedať presne. Uhorsko malo dlho zvláštnu historickú vlastnosť, ktorú si dnes málo kto uvedomuje. V úradnom a vzdelaneckom prostredí sa veľmi dlho používala latinčina ako jazyk správy a politickej komunikácie. To je dôležité, lebo latinčina fungovala ako neutrálna nadstavba v mnohonárodnom prostredí. Potom však prišla zmena, keď sa začal presadzovať jeden jazyk ako výlučný jazyk štátu, vrátane prijatia zákona, ktorý urobil z maďarčiny exkluzívny jazyk štátnej správy s výnimkou Chorvátska, ktoré malo prechodné obdobie. Toto je bod, kde sa staré Uhorsko začína meniť na niečo, čo sa čoraz viac podobá modernému národnému štátu, alebo aspoň na štát s ambíciou byť národný. A keď sa štát začne správať ako národný, zrazu sa jazyk stane politickou otázkou. Zrazu už nejde len o to, akým jazykom hovoríš doma. Ide o to, akým jazykom sa učíš, akým jazykom sa robí kariéra, akým jazykom sa dá dostať do verejného priestoru. V takom momente sa aj menšie jazykové spoločenstvá začnú brániť a začnú budovať vlastnú modernú identitu. A tu je najdôležitejšia veta celého dielu. Keď niekto povie, že Uhorsko nebolo Maďarsko, nehovorí tým, že Maďari v Uhorsku nehrali významnú úlohu. Hovorí tým, že historické Uhorsko bolo politický rámec, v ktorom existovala mnohonárodná realita a že moderná predstava štátu jedného národa sa do toho rámca začala tlačiť až v modernej dobe. Teraz si predstav, ako vzniká typická hádka. Jeden človek povie, že naši predkovia boli uhorskí. Myslí tým, že žili v Uhorsku, pod uhorským právnym rámcom, v Hornom Uhorsku, v realite, kde sa identita nerobila cez moderný národ. A druhý človek to počuje tak, že ako boli Maďari, teda etnickí Maďari. A z toho vznikne konflikt, lebo jeden hovorí o politickej príslušnosti ku kráľovstvu a druhý hovorí o etnicite. Keď toto nerozlíšiš, budeš sa hádať do nekonečna a nikdy sa nedohodnete, aj keď obaja opisujete len iný uhol toho istého sveta. Aby sme to dali na čistý stôl, musíme si povedať aj to nepríjemné. Uhorsko nebolo romantická federácia, kde všetci žili šťastne a rovnocenne. Bol to stavovský štát. To znamená, že rozhodujúce bolo, či patríš k privilegovanému stavu, nie to, akým jazykom hovoríš doma. Preto aj pojem Nacio Hungarica dlho označoval privilegovanú politickú elitu, nie bežný ľud. A bežný ľud vtedy jednoducho nemal politické práva tak, ako ich chápeme dnes. Takže ak chceš pochopiť slovenské dejiny v Uhorsku, musíš byť schopný držať v hlave dve veci naraz. Poprvé, existovala mnohonárodná realita, kde Slovania v severných oblastiach tvorili významnú časť obyvateľstva a kde sa žilo v rámci uhorského štátu. Po druhé, tento štát bol postavený na stavovských rozdieloch a preto veľa konfliktov, ktoré dnes interpretujeme ako čisto národné, malo aj silný sociálny a politický rozmer. A potom prichádza moderná doba a tá všetko zmení. V 19. storočí sa z politickej a stavovskej predstavy uhorského národa začne posúvať význam smerom k etnickej predstave maďarského národa, teda k tomu, že politický národ sa bude stotožňovať s maďarsky hovoriacou, teda maďarskou národnou identitou. Toto nie je môj pocit, to je popísané aj v odborných prehľadoch, ktoré ukazujú posun od stavovskej politickej Nacio Hungarica k modernému maďarskému národnému chápaniu,
ktoré začalo ignorovať mnohonárodnú štruktúru krajiny. A tu vzniká druhá veľká internetová skratka. Keď sa povie Maďari utláčali Slovákov, časť ľudí z toho spraví obraz, ako by každý etnický Maďar bol automaticky utláčateľ a každý Slovák automaticky obeť. To je historicky plitké. Realita je taká, že štátna politika a tlak na jazyk sa týkal verejného priestoru a moci, nie toho, že by každý človek v dedine bol súčasťou jednej veľkej konšpirácie. A zároveň je tiež plitké tváriť sa, že tlak neexistoval, lebo jazykové zákony a moderná nacionalizácia verejného života sú historicky zdokumentované procesy, ktoré zasiahli mnohé spoločenstvá v mnohonárodných ríšach. Preto je dospelý spôsob rozprávania tento. Uhorsko ako historické kráľovstvo bolo politický rámec koruny svätého Štefana, v ktorom existovala mnohonárodná realita. Pojmy ako Natio Hungarica mali dlhostavovský a politický význam, nie etnický. A moderné národné chápanie, ktoré si dnes spájame s jedným jazykom a jedným národom, sa začalo presadzovať naplno až v modernom období, čo v mnohonárodnom priestore prirodzene vytváralo napätia. A teraz sa vráťme k tomu, prečo je toto celé pre Slovákov tak citlivé. Lebo pre nás je to príbeh o tom, ako si malé jazykové spoločenstvo v severnej časti Uhorska postupne budovalo modernú kultúrnu a politickú identitu v podmienkach, kde sa menil jazyk verejného priestoru. Nie je to príbeh o tom, že by sme sa zrazu objavili. Je to príbeh o tom, že moderná doba prinútila ľudí pomenovať sa, zorganizovať sa a vytvoriť verejnú reč, ktorá ich udrží pohromade. A teraz posledný klin do mýtu, ktorý je podľa mňa najjedovatejší. Mýtus, že ak si bol v Uhorsku, musel si byť Maďar. To je historicky nesprávne, lebo mieša politickú príslušnosť ku kráľovstvu s etnickou identitou. A zároveň je aj psychologicky nebezpečný, lebo z ľudí robí karikatúry. Keď toto mýlenie z hlav vyhodíš, zrazu sa dá hovoriť normálne. Dá sa povedať, že naši predkovia boli poddaní Uhorského kráľovstva, žili v Hornom Uhorsku, ich každodenný život bol viac lokálny než národný a moderná slovenská identita sa budovala ako odpoveď na moderné zmeny. Takže keď na budúce uvidíš v komentároch vetu na Uhorsko bolo Maďarsko, skús sa na chvíľu zastaviť. Spýtaj sa, či ten človek hovorí o štáte alebo o etnicite. Či hovorí o korune svätého Štefana a uhorskom právnom rámci alebo o modernom maďarskom národe. Lebo ak to nerozlíšiš, nebudeš vedieť rozlíšiť ani vlastné dejiny, ani vlastnú identitu. A to je presne dôvod, prečo sa na tejto téme tak ľahko manipuluje. A teraz ti poviem, prečo tento diel v sérii dáva dokonalý zmysel. V 4. dieli sme si vysvetlili, že moderné národy sa formujú ako proces, nie ako jeden dátum. V 5. dieli si vysvetľujeme, že historické štáty sa nedajú automaticky preložiť do dnešných národných kategórií. A keď toto pochopíš, začne ti dávať zmysel aj ďalšia otázka, ktorá z toho vyplýva. Ak Uhorsko nebolo moderný národný štát a ak uhorská elita bola dlho politická a stavovská, tak prečo Slováci nemali elity v modernom zmysle a prečo sa časť elít v dejinách prispôsobovala dominantnému politickému a jazykovému svetu? A prečo to nie je hanba, ale normálny dôsledok toho, ako fungovala moc v strednej Európe? Mocný a zabudnutý, 5 postav slovenského stredoveku, ktoré by si mal poznať. Keď sa dnes povie slovenský stredovek, väčšina ľudí si vybaví hrady, bitky a zopár známych mien. Lenže skutočné dejiny územia dnešného Slovenska neboli postavené len na kráľoch. Stáli za nimi aj muži, ktorí vládli regiónom takmer ako samostatní páni. Budovali vlastné mocenské svety, uzatvárali spojenectvá, obracali sa proti panovníkom a niekedy padli tak náhle, že po nich zostali len listiny, nepriateľské zmienky a ticho. Niektorí boli obávaní, iní boli nenahraditeľní. A pri viacerých dodnes nevieme presne, kde sa končí doložený fakt a kde sa začína neskoršia legenda. Stredovek sa často nestráca preto, že by po sebe nič nenechal, ale preto, že po sebe nechal priveľa úlomkov a primálo istôt. Toto video nebude o legendách, ktoré sa dobre počúvajú, ale o postavách, pri ktorých sa dá hovoriť poctivo. Pôjdeme chronologicky, aby tie mená neviseli vo vzduchu a aby bolo jasné, ako na seba nadväzovali. Uvidíš mocný rod Aba, ktorý vedel vyrásť neuveriteľne vysoko a rovnako prudko padať. Uvidíš Matúša Čáka, z ktorého sa neskôr stal skoro mýtus. Uvidíš Donča, pri ktorom ani dnes nevieme s úplnou istotou určiť, kedy presne zmenil stranu.
a napokon Stibora zo Stiboríc, veľmoža zo sveta Žigmunda Luxemburského, ktorého neskoršie generácie pretvorili do podoby, ktorá bola väčšia než samotný človek. Nejde teda len o 5 životopisov. Ak máme začať pri niekom, kto ukazuje, aký nepokojný bol záver 13. storočia v Uhorskom kráľovstve, finta z rodu Aba je výborný začiatok. Patril k starému a významnému rodu, ktorý mal obrovské ambície a vedel sa pohybovať v najvyššej politike. V časoch vlády mladého Ladislava IV. Bola krajina rozkolísaná, moc kráľa slabla a čoraz viac priestoru získavali silné magnátske rody. Presne v tomto prostredí finta vystúpil nahor. Podľa modernej štúdie mal výrazné vojenské aj vodcovské schopnosti, pomohol potláčať nepokoje, dostal sa k najvyšším úradom a počas niekoľkých rokov zažil raketový vzostup. A tu sa začína to, čo robí fintu takým zaujímavým aj pre dnešné video. O jeho raste vieme pomerne dosť na to, aby sme pochopili, že nebol len epizódnou figúrkou, lenže potom prichádza prudký zlom. Zo štúdie Dominika Blanára vyplýva, že po 4 rokoch rýchlej kariéry nasledoval ešte rýchlejší pád. A práve ten je dôležitý. Finta stratil úrady za nejasných okolností, následne povstal proti kráľovi, ktorého dovtedy podporoval, a tento konflikt ho stál prakticky všetko, možno aj život. Toto je presne ten typ stredovekej záhady, ktorý je historicky poctivý. Nie rozprávka, ale nejasné okolnosti pádu človeka, ktorý ešte krátko predtým stal takmer na vrchole. Na fintovi je krásne vidieť, ako stredoveká politika fungovala bez romantiky. Vernosť nebola večná, úrad nebol istota a mocný rod mohol byť dnes pri dvore a zajtra v otvorenej vzbure. Zároveň je dôležité, že fintov príbeh nie je len slepou uličkou. Jeho pád krátkodobo oslabil rod Aba, ale nie natrvalo. O niečo neskôr sa z toho istého rodu vynorí ďalší mimoriadne silný muž. Jeho meno bolo Omodej Aba a s ním sa už dostávame priamo do priestoru dnešného východného Slovenska, do sveta miest, hradov a krvavého konfliktu, ktorý zmenil pomery v krajine. Omodej Aba nepatril medzi mužov, ktorí by stáli v úzadí. Na prelome 13. a 14. storočia sa stal pánom severovýchodnej časti kráľovstva a jeho moc zasahovala aj územia dnešného Slovenska. V prameňoch a historiografii sa ukazuje ako oligarcha, teda človek, ktorý v slabšom štáte dokázal ovládnuť rozsiahlý priestor takmer ako vlastnú krajinu. Nebol kráľom, ale v praxi sa k nemu lokálna moc veľmi približovala. Práve preto je dôležitý. Keď chceme hovoriť o stredoveku na území dnešného Slovenska, nemôžeme rozprávať len o panovníkovi v Budíne. Musíme rozprávať aj o takýchto mužoch. Vo Modejovom prípade je fascinujúce aj to, že jeho príbeh vrcholí v Košiciach. Podľa všeobecne uznávanej syntézy medievalistu Pála Engela zomrel v povstaní, ktoré vypuklo v Košiciach v septembri roku 1311. Jeho smrť nebola len osobným koncom jedného veľmoža. Bola to udalosť, ktorá okamžite otvorila nový boj o ovládnutie jeho domény. Jeho synovia sa spojili s Matúšom Čákom a kráľ Karol Robert dostal príležitosť zasiahnuť proti severovýchodným oligarchom. Nasledovala bitka pri Rozhanovciach, jedna z najdôležitejších zrážok začiatku 14. storočia. To, čo robí Omodeja zaujímavým, však nie je len jeho násilný koniec. Zaujímavé je aj to, že pri jeho vzťahu ku Košiciam a okolitému priestoru zostáva viacero nejasností. Odborná literatúra výslovne upozorňuje, že nejasné sú už samotné počiatky a povaha vzťahov medzi Omodejom a Košicami. To je dôležité. Znamená to, že nejde len o jednoduchý príbeh zlého oligarchu a statočného mesta. V skutočnosti sa pozeráme na zložitú sieť záujmov, privilégií, konfliktov a meniacich sa aliancií. Aj v tom je stredovek tvrdý. Niekedy vieme, že sa niečo stalo. Ale presný mechanizmus toho, prečo sa to stalo práve takto, ostáva otvorený. A teraz prichádza dôležitý moment pre celé naše video. Omodejova smrť neuzatvára len kapitolu jedného rodu. Otvára dvere dvom ďalším mužom. Jedným je Matúš Čák, ktorý sa v tom čase mení na najobávanejšieho pána severozápadu a západu kráľovstva. Druhým je Donč, ktorý sa ešte chvíľu pohybuje na strane oligarchov, ale jeho dráha sa čoskoro láme. V tejto chvíli sa teda stredoveké Uhorsko láme na Mocenské ostrovy. A jeden z nich má centrum na Trenčíne. Zo všetkých mien v dnešnom videu je Matúš Čák jednoznačne najslávnejší. Ale práve preto je pri ňom potrebná najväčšia opatrnosť. O Matúšovi sa totiž veľmi ľahko rozpráva legendárne. Lenže ak ho chceme podať poctivo, musíme ho vidieť tak, ako ho ukazuje moderná historiografia. Nie ako národného hrdinu v neskoršom romantickom zmysle, ale ako mimoriadne schopného a mimoriadne tvrdého oligarchu, ktorý vybudoval obrovskú doménu na západnom a strednom Slovensku. Ján Lukačka priamo píše, že stál celé štvrťstoročie na čele rozsiahlej domény, ktorá zaberala takmer celé západné a stredné Slovensko a bola fakticky oddelená od ostatného Uhorska.
Na svojom území rozhodoval suverénne, mal vlastné vojsko a viedol vlastnú vnútornú aj zahraničnú politiku. To je obrovská vec. Keď si dnes predstavujeme stredoveký štát, často si myslíme, že kráľ vládol súvisle všetkému. Lenže realita bola iná. V časoch slabšej centrálnej moci sa mohli objaviť muži ako Matúš, ktorí svoje panstvo spravovali takmer nezávisle. Zároveň však nešlo o žiadneho láskavého regionálneho patróna. Lukačka upozorňuje, že pri presadzovaní svojich záujmov postupoval bez zábran a neraz sa uchyľoval aj k surovému násiliu. Toto je dôležité, lebo neskoršia tradícia z neho rada robila niečo čistejšie a krajšie než bol. Skutočný Matúš bol mocenský hráč svojej doby. Veľký, schopný, ale tvrdý. Aj pri ňom však ostáva zaujímavá medzera medzi historickým človekom a jeho neskorším obrazom. Práve to je jeho skutočná záhada. Nie to, že by sme nevedeli, kto bol, ale to, že po ňom ostalo viac než len dejinné jadro. Ostal po ňom aj mýtus. Neskoršie generácie v ňom videli skoro symbol krajiny, pánov Váhu a Tatier, muža, ktorý akoby stál mimo Uhorska a nad ním. Lenže odborná historiografia ho vracia späť do reality stredovekého Uhorska, do sveta rodových majetkov, hradov, familiárov a tvrdej hry o moc. A práve v tom je zaujímavejší než legenda, lebo bol skutočný. Matúš zomrel prirodzenou smrťou a ani po jeho smrti sa jeho doména nerozpadla okamžite. Podľa Lukačku až potom král začal postupne vstupovať do jeho zeme a získavať jednotlivé hrady. To je ďalšia dôležitá vec. Takto nevyzerá kariéra drobného lokálneho pána. Takto vyzerá koniec človeka, ktorého moc bola natoľko veľká, že ju kráľ musel rozoberať po kusoch. A práve v tieni tohto mocenského sveta sa pohyboval aj ďalší muž nášho videa, Donč. Na rozdiel od Matúša, po ňom nezostal mýtus obrovského pána. Zostal po ňom iný problém. Neistota v tom, kedy presne sa rozhodol, že budúcnosť už neleží pri oligarchoch, ale pri kráľovi. Priznám sa, Donč je presne ten typ postavy, ktorú mám v takýchto videách rád najviac. Nie je najznámejší, nenosí okolo seba hotovú legendu. Ale keď sa na ňo pozrieš bližšie, zistíš, že bez neho by obraz slovenského stredoveku nebol úplný. Bernard Jozef Meliš ho označuje za jednu z najvýznamnejších osobností Uhorska v prvej polovici 14. storočia. To nie je málo. A predsa je dnes v porovnaní s Matúšom Čákom skoro v tieni. Donč žil v čase, keď sa stará Arpádovská dynastia skončila, v krajine vznikali oligarchické mocenské bloky a Karol Róbert ešte len zápasil o skutočnú autoritu. Práve v tomto období stál Donč najprv na strane oligarchie. Meliš výslovne píše, že v jednom okamihu svojho života oligarchiu opustil a priklonil sa na stranu kráľa, ale kedy sa to presne stalo, nedá sa povedať s istotou. A toto je presne dôvod, prečo je Donč pre naše video taký cenný. Máš tu muža, pri ktorom nevieš presne určiť moment zmeny lojality. Vieš, že sa to stalo, vieš približný interval, ale nevidíš jasný bod zlomu. Podľa dostupných prameňov prešiel Donč na stranu Karola Roberta niekedy medzi rokmi 1313 a 1317. Ešte v roku 1313 ho vidíme pri Matúšovi Čákovi. Potom sa obraz mení. Z muža stojaceho pri oligarchoch sa stáva významný kráľov služobník a zvolenský župan. To je samo o sebe fascinujúce. V stredoveku nešlo len o krv, rod a meč. Išlo aj o cit pre smer dejín. Donč možno jednoducho pochopil skôr než iný, že éra regionálnych pánov sa raz skončí a že budúcnosť patrí tomu, kto bude stáť pri panovníkovi v správnej chvíli. To je už interpretácia, nie istota, ale presne takto sa historické rozprávanie skladá. Z pevného jadra a opatrného premýšľania okolo neho. Zaujímavé je aj to, že Dončov príbeh je pevne zviazaný s viacerými regiónmi dnešného Slovenska, so Zvolenom, Liptovom, Oravou, aj s hradnými majetkami, ktoré pomáhal spravovať a formovať. Nie je to teda len postava dvornej politiky, je to človek, cez ktorého vidíš, ako sa v prvej polovici 14. storočia pretvárala mocenská mapa severnej časti kráľovstva. A keď si ho porovnáš s Matúšom Čákom, vyjde ti zaujímavý kontrast. Matúš symbolizuje vrchol oligarchickej samostatnosti. Donč naopak ukazuje cestu späť k posilňujúcej sa kráľovskej moci. A tým sa náš príbeh pomaly posúva do iného sveta. Do sveta neskoršieho stredoveku, keď moc už nevyzerá ako otvorená oligarchická vzbura, ale ako veľké dvoranské postavenie v službách panovníka. Tam nás čaká Stibor zo Stiboríc. Keď sa dostaneme k Stiborovi zo Stiboríc, presúvame sa do obdobia vlády Žigmunda Luxemburského. Je to už trochu iný svet než pri Fintovi, Omodejovi či Matúšovi. Štát je síce stále plný napätia, ale moc veľmoža sa častejšie viaže na panovníkov dvor, na kráľovskú službu, na správu rozsiahlých majetkov a na miesto v širšej politike kráľovstva. Daniela Dvořáková venovala Stiborovi veľkú monografiu a recenzia tejto knihy jasne ukazuje, prečo je taká dôležitá.
Nie je to len príbeh jedného muža. Je to sonda do života uhorskej šľachty na prelome 14. a 15. storočia so silným zreteľom na územie dnešného Slovenska. Stibor sa v Uhorsku objavil ešte pred naplno rozvinutou Žigmundovou vládou a jeho dráha sa potom spojila s veľkou politikou tohto panovníka. Recenzia Dvořákovej knihy pripomína, že osobitné miesto má aj kapitola o smrti kráľovnej Márie, o otrasoch, ktoré nasledovali a o raste moci uhorskej šľachty v takýchto krízových obdobiach. To je veľmi dôležité, lebo Stibora nevieš pochopiť bez tejto doby. Bol to muž vernosti, služby a zároveň obrovského majetkového vzostupu. Na území dnešného Slovenska sa jeho meno spája s Beckovom, Holíčom, Šaštínom, Radošovcami a ďalšími panstvami. Pramene zachytávajú, že získal rozsiahle majetky od Žigmunda a že na nich budoval hospodárske centra. Pri Šaštíne dokonca odborná literatúra priamo hovorí, že mestské výsady mohol udeliť práve on. A teraz prichádza tá najzaujímavejšia časť. Pri Stiborovi nie je najväčšou záhadou jeho existencia ani význam. Tie sú doložené veľmi dobre. Záhadou je skôr jeho neskorší obraz. Recenzia monografie výslovne upozorňuje na kapitolu Prečo sa Stibor nestal slovenským kráľom, ktorá rozoberá, ako ho zobrazovali novovekí historici, slovenskí národovci 19. storočia a umelci 19. aj 20. storočia. Inak povedané, Stibor nežil len svoj vlastný život. Žil aj druhý život v pamäti neskorších generácií a tam sa z neho stal oveľa väčší symbol, než bol v skutočnosti. To je krásne zakončenie dnešného videa, lebo sa tým vraciame k Matúšovi. Aj pri ňom sme videli, že medzi skutočným človekom a neskorším obrazom býva veľká medzera. Stibor teda nie je len veľmož z učebnice, je to dôkaz, že dejiny nie sú len to, čo sa stalo. Dejiny sú aj to, čo si z minulosti vybrali ďalšie storočia. A niekedy práve to druhé prekryje prvé. Vtedy vzniká legenda. A historik má potom neľahkú úlohu. Musí znova oddeliť človeka od nánosu obdivu, národných túžob a neskoršej fantázie. Stibor je preto dokonalá posledná postava dnešného rozprávania. Neuzatvára len príbeh jedného veľmoža. Uzatvára aj tému toho, ako sa z moci stáva pamäť a z pamäti mýtus. A keď sa dnes obzrieme za týmito 5 mužmi, vidíme pred sebou oveľa viac než len 5 mien zo stredovekých listín. Vidíme fintu, pri ktorom nepoznáme presné okolnosti pádu. Vidíme Omodeja, ktorého smrť v Košiciach otvorila nový zápas o severovýchod kráľovstva. Vidíme Matúša Čáka, mocného pána, ktorého neskoršie veky takmer premenili na legendu. Vidíme Donča, pri ktorom sa stále nevieme s úplnou istotou dotknúť momentu, keď sa rozhodol zmeniť stranu. A vidíme Stibora, ktorého obraz sa v pamäti národa nafúkol do väčších rozmerov, než aké mal samotný život. Možno práve toto je na stredoveku najzaujímavejšie. Nie to, že by sme o ňom nevedeli nič, ale to, že o ňom vieme len toľko, aby nás neprestal dráždiť. Pár listín, niekoľko kronikárskych pohľadov, kus majetkového sporu, jedna násilná smrť, jeden náhle prerušený vzostup. A z toho všetkého sa snažíme vyskladať človeka. Nie symbol, nie školskú skratku, človeka. A práve preto sú títo mocní a zabudnutí takí zaujímaví aj dnes. Lebo nám pripomínajú, že dejiny nie sú hotový obraz. Sú to skôr rozbité črepy, z ktorých sa stále pokúšame zložiť celú nádobu. Slováci nemali elity. Znie to ako urážka, ale je to len zlá otázka. Lebo v starom svete elita neznamenala národ, ale privilégium. Prečo Slováci nemali elity? A prečo to nie je hanba? Toto je jedna z tých tém, ktoré znejú ako provokácia už v názve. Lebo v našom regióne je slovo elita často buď nadávka, alebo modla. Jedni si pod elitou predstavia šľachtu, tituly, paláce a rodokmene. Druhí si predstavia inteligenciu, školy a kultúrnych vodcov. Tretí si predstavia ľudí s peniazmi a kontaktmi. A potom príde komentár, že Slováci nemali elity, takže sú nejakým spôsobom nedokončení, alebo mladí, alebo menej cenní. Lenže to je presne ten typ skratky, ktorý ti rozbije historický obraz sveta a nahradí ho emóciou. Dnes to spravíme dospelo. Najprv si povieme, čo vlastne znamená slovo elita v starom svete, potom si povieme, prečo sa v našom priestore elity často viazali na politický rámec Uhorska a na mestá, ktoré boli jazykovo a kultúrne iné než slovenský vidiek, a nakoniec si povieme to najdôležitejšie. Že slovenský príbeh je typický príbeh strednej Európy len s jednou špecifikou. Moderné slovenské elity vznikali z veľkej časti zdola, cez školy, cez cirkvi,
cez kultúru a cez plebejský odpor voči tomu, aby menšie spoločenstvo zmizlo v modernom svete. A to nie je hanba, to je sila. Keď dnes povieš elita, väčšina ľudí si predstaví modernú spoločnosť. Vzdelaných ľudí, podnikateľov, politikov, médiá. Lenže v stredoveku a v ranom novoveku bola elita v prvom rade stavová. To znamená, že elita bola tá vrstva, ktorá mala právne privilégia a politickú moc. V Uhorsku to bola najmä šľachta a vyššie stavy. A tu je prvý kľúč, ktorý ľudí bolí. Politický svet Uhorska dlho nestál na modernom národe, ale na lojalite ku korune svätého Štefana a na stavovských právach. Dokonca aj pojem, ktorý sa zvykne prekladať ako uhorský národ, teda latinské natio hungarica, bol dlho definovaný ako politická komunita privilegovanej elity, nie ako etnická komunita jedného jazyka. To znamená, že keď sa pýtaš, prečo Slováci nemali elity, musíš sa najprv spýtať, čo by to vtedy znamenalo. Ak hovoríš o aristokracii, tak sa pýtaš na to, či existovala šľachta, ktorá by sa dlhodobo verejne identifikovala ako slovenská v modernom zmysle. A tu narážame na realitu starého Uhorska. Šľachta sa typicky identifikovala politicky uhorsky, nie etnicky slovensky, a jej kariéra, prestíž aj právny svet boli viazané na uhorský rámec. V modernom období sa navyše významná časť aristokracie a mestských vrstiev prikláňala k dominantným kultúrnym a jazykovým formám štátu, čo v praxi znamenalo, že slovenské prostredie zostávalo z veľkej časti plebejské, vidiecké a neprivilegované. Teraz pozor, lebo tu vzniká najčastejšia manipulácia. Niekto povie, že Slovensko nemalo elity a potom z toho vyvodí, že Slováci nemali dejiny. Toto je starý stereotyp, ktorý sa v rôznych formách opakoval aj v dobových textoch, kde sa Slovák opisoval ako ľud bez dejín. Práve preto, že nemal klasickú mestskú a aristokratickú elitu, ktorá by ho reprezentovala v tradičných centrách moci. A zároveň tie veľké mestá v Uhorsku, ktoré boli administratívne a kultúrne dôležité, bývali často jazykovo nemecké alebo maďarské, nie slovenské, čo ešte viac posilňovalo dojem, že slovenský svet je hlavne vidiek. Tento obraz je historicky popísaný aj v prehľadoch o vzniku moderného slovenského národa. Lenže teraz príde triezva pravda. To, že sa slovenský svet dlho nevnímal ako svet aristokracie a veľkých miest, neznamená, že neexistovali ľudia slovenského pôvodu v šľachte alebo v mestách. Existovali, ale otázka je, akým jazykom a akou identitou sa prezentovali v politickom a spoločenskom svete, v ktorom sa robila kariéra. A tu je základný mechanizmus strednej Európy. Keď chceš moc a postup, často preberáš kultúrny a jazykový kód tej vrstvy, ktorá moc drží. Preto sa v prameňoch opakovane stretávaš s tým, že aristokracia slovenského pôvodu sa v politickej praxi viazala na uhorský rámec a v modernej dobe sa veľká časť z nej jazykovo a kultúrne prikláňala k maďarskému prostrediu. Zároveň existujú odborné štúdie, ktoré ukazujú, že šľachta slovenského pôvodu mala v Uhorsku svoje miesto aj v neskoršom období, len jej verejné zaradenie a lojalita sa často viazali na uhorskú politickú tradíciu. A tu sa dostávame k ďalšiemu kľúčovému bodu. Moderné národy potrebujú moderné elity, ktoré tvoria školy, tlač, spisovný jazyk, kultúrne inštitúcie a verejný priestor. Lenže staré Uhorsko malo dlho jednu zvláštnosť, ktorá dnes vyzerá nenápadne, ale mení všetko. V oficiálnom štátnom a legislatívnom živote sa veľmi dlho držala latinčina ako spoločný administratívny jazyk. A táto prax sa skončila až v polovici 19. storočia, keď sa maďarčina stala dominantnou úradnou rečou. Keď sa zmení úradná reč, zmení sa aj to, kto má výhodu v škole, v úradoch, v kariére a kto zostane mimo. A teraz si to premietni do života bežného človeka. Ak si z vidieka, ak si z prostredia, ktoré nemá silnú mestskú sieť vlastných škôl, vlastných úradníkov, vlastných tlačiarov a mecenášov, tak moderný svet na teba dopadne ako valec. Lebo moderný svet od teba začne vyžadovať presne to, čo starý svet nevyžadoval. Štandardizovaný jazyk vo verejnom priestore, školský systém, úradný systém, písanie, kariérne dráhy. A v tej chvíli sa malé spoločenstvo musí rozhodnúť. Buď sa prispôsobí a postupne sa rozpustí, alebo začne budovať vlastnú modernú kultúrnu elitu. A to sa stalo aj u Slovákov.
v prostredí, kde sa zároveň stupňovali tlaky na prispôsobenie sa dominantnej reči a identite štátu. Keď sa povie Slováci nemali elity, ja to preložím do normálnej reči. Znamená to, že Slovensko nemalo dlho vlastnú silnú vrstvu aristokracie a veľkomestskej buržoázie, ktorá by sa hlásila k slovenskému projektu tak, ako sa k nemu neskôr hlásila moderná inteligencia, lebo aristokracia a veľké mestá boli v uhorskom rámci často naviazané na iné jazyky, iné kultúrne siete a inú politickú tradíciu. A to je presne dôvod, prečo sa slovenský národný pohyb rodil inak než napríklad národné pohyby, ktoré mali za sebou silné mestá a staré univerzity. A teraz prichádza tá časť, ktorá je dôležitá pre tvoje sebavedomie aj pre sebavedomie diváka. Slovenský príbeh je výnimočný tým, že moderná slovenská elita sa vo veľkej miere rodila cez kultúru a cez cirkvi, nie cez aristokraciu. Moderný slovenský nacionalizmus a národné hnutie boli dlhodobo formované najmä dvoma hlavnými kresťanskými tradíciami, rímskokatolíckou a evanjelickou luteránskou, ktoré poskytovali vzdelanie, sieť, disciplínu aj jazykový priestor, v ktorom sa dalo pestovať moderné slovenské my. To nie je romantika, to je sociálna realita modernizácie. Práve preto sa v slovenskom príbehu tak často objavujú mená kňazov, učiteľov, študentov, literátov a ľudí, ktorí vzišli z prostredia mimo tradičnej aristokracie. A práve preto slovenské národné hnutie získalo povahu, ktorú niektorí autori opisujú ako plebejskú, teda ako odpor a sebaobranu neprivilegovaných vrstiev voči tlaku, aby menšie spoločenstvo v modernom svete zmizlo. To nie je hanlivé slovo. To je presný opis toho, odkiaľ sa brala energia, ktorá dokázala udržať jazyk a identitu v prostredí, kde verejný priestor patril niekomu inému. A teraz si všimni, ako sa mení význam slova elita. V starom svete elita znamenala privilégium a rod. V modernom svete elita čoraz viac znamená vzdelanie, profesie a schopnosť organizovať verejný priestor. Keď divák povie Slováci nemali elity, často sa stále pozerá starými očami, teda očami palácov. Lenže moderný národ sa nerodí v palácoch. Moderný národ sa rodí v školách, v tlači, v literatúre, v spolkoch, v kázniach, v debatách, v prekladoch, v kodifikácii jazyka, v tom, že ľudia začnú myslieť spoločným jazykom o spoločných veciach. A presne tam sa slovenské elity v 19. storočí vytvorili, aj keď často nemali finančné zázemie a aristokratickú ochranu. Tu prichádza ďalší triezvy dôvod, prečo to celé nebolelo len Slovákov. Keď sa v Uhorsku menil jazyk verejného priestoru a keď sa moderný štát začal správať ako štát jednej dominantnej národnej identity, nevytvorilo to tlak len na Slovákov, ale aj na ďalšie skupiny v mnohonárodnom priestore. A práve preto je slovenský príbeh dôležitý aj pre Čechov, Maďarov, Rusínov, Chorvátov alebo Rumunov. Lebo to je príbeh o tom, ako modernita mení pravidlá hry a núti malé spoločenstvá buď sa rozpustiť, alebo sa zorganizovať. A teraz úplne konkrétne. Ak chceš mať tradičné elity, potrebuješ tradičné centrá moci, veľké mestá, univerzity, dlhú kontinuitu miestnej administratívy v domácej reči. Ale slovenské prostredie v rámci Uhorska bolo štrukturálne iné. Mnohé veľké mestá, ktoré boli centrami administratívy a obchodu, mali iné jazykové vrstvy. A keď sa národné projekty v strednej Európe rozbehli, slovenský projekt musel budovať elitu tam, kde mal svoje reálne sociálne zázemie. V školách, v cirkevných sieťach, v literatúre, v lokálnych komunitách, nie v aristokratických salónoch. A teraz ti poviem niečo, čo znie tvrdšie, ale je to oslobodzujúce. Slovenský moderný príbeh je príbeh o tom, že sme sa neopierali o titul, ale o prácu, o vzdelanie, o disciplínu, o komunitu. To je dôvod, prečo bol slovenský národný projekt často morálne prísny, kultúrne defenzívny, niekedy až asketický. Lebo keď nemáš palác, potrebuješ pevný charakter. Keď nemáš veľké peniaze, potrebuješ sieť ľudí, ktorí si veria. A keď nemáš uznanú moc, potrebuješ presné slová, presnú reč a presnú predstavu o tom, kto si. A práve tu sa zrodí odpoveď na otázku, prečo to nie je hanba. Lebo slovenské elity nevznikli ako prirodzené pokračovanie starých stavov. Vznikli ako moderná kultúrna a vzdelanostná elita, ktorá dobiehala oneskorenie štruktúr, nie schopností. Inými slovami, problém nebol v tom, že by Slovák nevedel byť elitou.
Problém bol v tom, že historické usporiadanie štátu a jazykové nastavenie verejného priestoru mu dlhé obdobie nedávali rovnakú štartovaciu čiaru v tradičných centrách moci. A teraz si daj pozor na jednu vec, lebo toto je presne miesto, kde sa dejiny menia na propagandu. Keď sa povie aristokracia sa pomaďarčila, nie je to výzva na nenávisť. Je to opis sociálneho mechanizmu kariéry v štáte, ktorý má dominantnú politickú kultúru. Pre mnohých ľudí to bolo pragmatické, pre niektorých to bolo presvedčenie, pre iných to bola cena za to, že vôbec mohli fungovať v systéme. A to platí v každej dobe. Aj dnes sa ľudia prispôsobujú centru, lebo centrum rozhoduje o tom, kto bude počuť, kto bude vidieť a kto dostane šancu. Keď si toto uvedomíš, prestaneš sa na dejiny pozerať ako na zoznam zradcov a hrdinov a začneš sa na ne pozerať ako na sociálnu realitu. A v tej sociálnej realite sa slovenské moderné elity zrodili ako elity z dola, ktoré sa učili vytvárať verejný priestor v čase, keď sa pravidlá hry menili pod nohami. Takže keď sa niekto vysmeje, že Slováci nemali elity, tu je dospelá odpoveď. Mali sme elity, len nie vždy tie, ktoré si človek romanticky predstaví ako pravé. Nemali sme dlhodobo silnú aristokratickú a veľkomestskú elitu, ktorá by sa hlásila k slovenskému projektu, lebo uhorský rámec a mestská kultúra boli často naviazané na iné jazyky a politické tradície. Ale vytvorili sme moderné elity cez školstvo, cez kultúru a cez cirkevné siete, ktoré udržali jazyk, vybudovali spisovnú normu, vytvorili literatúru a nakoniec aj politické požiadavky. A to je presne ten typ elity, ktorý moderný národ potrebuje najviac. A teraz úplne na záver, aby to malo háčik do ďalšieho dielu. Keď pochopíš, že slovenské elity vznikali z dola a že tlak verejného priestoru robil z jazyka politickú otázku, začne ti dávať zmysel aj ďalší spor, ktorý v našom regióne nikdy nezmizne. Prečo sa u nás tak ľahko zneužíva príbeh o utláčaných a vládnucich? Prečo sa to neustále zjednodušuje na čistú národnostnú vojnu? A prečo v tom vždy hrá úlohu aj trieda, aj mestá, aj školstvo, aj štát? Slovenský národ je moderný projekt. Nie krv, nie DNA, projekt. A ak ťa to urazilo, tak presne preto toto video potrebuješ. Lebo ľudia tu žili dávno, jazyk sa vyvíjal stáročia, ale národ v dnešnom zmysle vzniká až vtedy, keď má školy, tlač, spisovnú normu a verejný priestor. Ak si myslíš, že bez stredovekého štátu nemôže existovať národ, tak dnes ti ukážem, prečo je to najväčší omyl v našich dejinách. Ako vznikol slovenský národ v 19. storočí bez mýtov a bez svedcov? Keď povieš veta slovenský národ vznikol v 19. storočí, polovica ľudí to počuje ako urážku a druhá polovica ako víťaznú facku. Jedni sa hneď bránia, že Slováci tu boli odjak živa, lebo predsa naši predkovia tu žili dávno. Druhí sa hneď smejú, že keď niečo vzniklo až v 19. storočí, tak to je umelé alebo vymyslené. A obe strany robia tú istú chybu. Miešajú ľudí, jazyk a moderný národ do jednej emócie. Dnes to dáme tak, aby sa na tom nedalo lacno manipulovať. Lebo áno, ľudia na tomto území majú kontinuitu dávno pred 19. storočím. Áno, jazykové prostredie sa vyvíjalo stáročia. Ale moderný národ, tak ako ho chápeme dnes, je špecifický typ spoločenského projektu. Projekt, ktorý potrebuje školy, tlač, spisovnú normu, inštitúcie a verejný priestor, v ktorom si ľudia začnú pripadať ako jedno my, aj keď sa nikdy osobne nestretnú. A toto nie je slovenská zvláštnosť. Toto je európsky mechanizmus moderny. Keď toto pochopíš, zrazu ti prestane dávať zmysel otázka, či je národ pravý. Lepšia otázka je, kedy a prečo sa z kultúrnej a jazykovej príbuznosti stane moderné politické a kultúrne my. A u Slovákov sa tento proces naozaj zrýchľuje v 19. storočí, lebo vtedy sa mení svet okolo nich, mení sa štát, mení sa školstvo, mení sa tlač a mení sa jazyk moci. Začnime tým, čo sa často preskakuje. Slovenské národné hnutie nevzniklo z ničoho a nevzniklo len z jednej hlavy. Malo predhistóriu. Jedna línia bola katolícka a druhá evanjelická a obe sa dlho vyvíjali paralelne, často aj v napätí, lebo konfesia vtedy nebola len viera, ale aj vzdelávacia sieť, kultúrny okruh a spôsob, ako sa človek dostal k knihám.
Preto je slovenský príbeh v 19. storočí aj príbehom o tom, ako sa rôzne kultúrne prúdy postupne učili hovoriť jednou verejnou rečou. Keď sa povie Bernolák, veľa ľudí to povie len ako meno z učebnice a ide ďalej. Ale bez bernolákovskej etapy by slovenský príbeh nevyzeral tak, ako vyzerá. Anton Bernolák sa spája s významným krokom smerom ku kodifikácii literárnej slovenčiny, najmä cez gramatiku a neskôr slovník, ktoré stabilizovali používanie slovenčiny v písanej kultúre určitej vrstvy a prostredia. To bolo zásadné, lebo bez písaného jazyka nemáš tlač, bez tlače nemáš spoločnú verejnosť a bez spoločnej verejnosti sa moderné my skladá veľmi ťažko. Lenže bernolákovská línia nebola automaticky celonárodná norma. Bola silná, ale bola aj viazaná na konkrétny kultúrny okruh. A teraz prichádza moment, ktorý sa v našej mytológii často rozpráva ako príbeh o jednom geniálnom mužovi, ktorý vymyslel Slovákov. Nie. Ľudovít Štúr nebol mák, ktorý vytiahol národ z klobúka. Štúr bol človek, ktorý pochopil, že moderný svet nebude odpúšťať rozdrobenosť. Že ak malé spoločenstvo chce prežiť ako moderný národ, potrebuje spoločnú spisovnú reč, ktorú budú vedieť prijať rôzne regióny a rôzne skupiny. A práve preto sa Štúrova kodifikácia oprela o stredoslovenský základ, ktorý mal potenciál byť priateľnejší naprieč slovenským priestorom. Teraz príde veta, ktorá niektorých nahnevá, ale je oslobodzujúca. Štúr nie je svetec a nie je ani jediný otec. Je to symbol a zároveň nástroj. Symbol toho, že slovenské hnutie sa chcelo zjednotiť a nástroj toho, že sa dalo vytvoriť spoločné médium pre tlač, literatúru, spolky a politické požiadavky. Štúr je veľký, ale nie je nedotknuteľný. A práve keď ho prestaneš uctievať, začneš mu rozumieť. Keď sa dnes povie, že slovenský národ je projekt, niektorí ľudia začnú kričať, že to znamená lož. Nie. Projekt znamená spoločenskú prácu. Znamená to, že ľudia musia vytvoriť spoločnú verejnú reč, spoločné symboly, spoločné inštitúcie a spoločné príbehy. V 19. storočí sa v Európe mení pravidlo hry. Moderné štáty začínajú od ľudí vyžadovať presne to, čo starý svet dlhé stáročia nevyžadoval. Školu, gramotnosť, úradný jazyk, kariérne dráhy, tlač, administratívu. A v takej chvíli je národná organizácia forma obrany aj forma sebauvedomenia. A teraz kľúč, prečo práve v 19. storočí, lebo sa mení jazyk moci v Uhorsku. Dlhé obdobie bola v oficiálnom živote veľmi dôležitá latinčina. V modernom období však dochádza k tomu, že maďarčina sa právne posilňuje ako úradná reč štátu, čo dramaticky mení prístup k úradu, škole a verejnému priestoru. Keď sa zmení jazyk moci, zmení sa aj to, kto má výhodu a kto zrazu musí dobiehať, ak nechce zmiznúť z verejného života. Tu sa slovenský príbeh začína meniť z kultúrneho na politický. Lebo ak sa verejný priestor začne správať ako priestor jednej dominantnej identity, menšie spoločenstvá buď príjmu asimiláciu, alebo začnú budovať vlastnú modernú kultúrnu a politickú infraštruktúru. A presne preto sa v slovenskom hnutí objavujú spolky, tlač, školské iniciatívy a programové dokumenty. Jedným z tých symbolických mostov medzi kultúrou a organizovaním je spolok Tatrín. Neber ho ako romantický klub, ale ako technológiu národa. V prostredí, kde nemáš staré univerzity a kde veľká časť verejného života funguje v iných jazykoch, spolkovať sa znamená vytvárať sieť. Znamená to zbierať peniaze, podporovať vydávanie kníh, podporovať študentov, vytvárať normu a šíriť ju. To je moderná práca na národe. A teraz sa dostávame k roku revolúcií. V revolučnom období polovice 19. storočia sa v strednej Európe otvorí otázka, kto bude politickým národom a akým jazykom bude hovoriť verejný priestor. Slovenskí predstavitelia formulujú programové požiadavky, ktoré dnes môžeme čítať ako dôkaz, že slovenská identita sa už nepovažovala len za dialekt alebo regionálnu zvláštnosť, ale za spoločenstvo, ktoré chce mať právo na svoj jazyk vo verejnom živote, na školstvo a na politické uznanie. Toto je bod, kde si treba dať pozor na moderné moralizovanie. Vtedy to nebolo tak, že existovala jedna čistá demokratická budúcnosť a všetci dobrí ľudia stáli na tej istej strane. Bola to doba, keď sa staré stavovské poriadky lámali, keď sa rodili moderné ideológie a keď sa národ stal legitímnym spôsobom, ako si ľudia žiadali miesto v novom svete.
Slovenské hnutie nebolo bezchybné, nebolo jednotné a nebolo vždy múdre. Ale bolo to hnutie, ktoré pochopilo, že bez vlastnej verejnej reči a bez vlastnej organizácie sa malé spoločenstvo ľahko stane neviditeľným. A teraz prichádza ďalší veľký moment, ktorý by mal poznať každý, kto sa chce tváriť dospelo v historickej debate. Memorandum slovenského národa. V tom dokumente vidíš už iný typ sebavedomia. Už to nie je len otázka kultúry a jazyka, ale aj otázka právneho postavenia, administratívneho usporiadania a politickej rovnosti. Vidíš, že slovenské my sa v modernom štáte snaží nájsť formu, ako existovať ústavne, nie len folklórne. A presne v tejto línii pokračuje Matica Slovenská. Nie ako sentimentálna vitrína, ale ako moderný stroj na kultúru, vydávanie, zbierky, podporu vzdelania a budovanie národnej pamäti. Matica vzniká ako inštitúcia moderného národa, ktorý už chápe, že bez vlastných organizácií bude vždy odkázaný na cudzie rozhodnutia. A to, že bola neskôr zatvorená uhorskou vládou, je zároveň dôkaz, že kultúrne inštitúcie neboli vnímané ako nevinné hobby, boli vnímané ako mocenský faktor. Toto je moment, kde sa dá krásne ukázať, prečo je naivné hovoriť o národe ako o niečom, čo buď je, alebo nie je. Národ je vzťah medzi ľuďmi a verejným priestorom. Keď máš vlastnú reč, vlastnú tlač, vlastné spolky, vlastné školy a vlastné inštitúcie, národ sa spevňuje. Keď ti tieto veci obmedzia alebo zoberú, národ sa dostáva pod tlak. A presne to sa v strednej Európe deje opakovane v rôznych podobách. Teraz si všimni ešte jednu vec, ktorú ľudia neradi priznávajú. Moderné národné hnutie potrebuje aj mýty. Nie ako lži, ale ako symbolické príbehy, ktoré dokážu spojiť rôzne skupiny. A práve preto sa okolo štúra, okolo stretnutí, okolo momentov národnej jednoty vytvárajú silné naratívy. Aj seriózny výskum ukazuje, že niektoré z týchto príbehov fungujú ako národotvorné nástroje, ktoré mali preklenúť konfesijné a sociálne rozdiely. To neznamená, že sú zlé, znamená to, že sú funkčné a že ich treba chápať, nie uctievať. A teraz príde úplne praktická otázka. Prečo je pre diváka dôležité pochopiť, že národ v 19. storočí je proces? Lebo potom prestaneš podliehať dvom primitívnym manipuláciám. Prvá manipulácia je, že keď sa moderný národ formuje v 19. storočí, tak je to vymyslené a teda nepravé. Druhá manipulácia je, že keď tu ľudia boli dávno, tak moderný národ musel existovať už v stredoveku presne tak ako dnes. Obe sú hlúpe. Realita je taká, že ľudia a jazyk majú dlhé korene, ale moderné politické my sa rodí v moderných podmienkach. A tu je najdôležitejšia veta celého dielu. Slováci nevznikli v 19. storočí ako ľudia. V 19. storočí sa zrodil moderný slovenský národ ako organizované verejné spoločenstvo. To znamená spisovný jazyk ako nástroj, tlač ako nervový systém, spolky ako sieť, inštitúcie ako pamäť a politické programy ako hlas. Bez toho sa v modernej Európe národ rozpadne na dialekty a regióny a zostane mimo rozhodovania. Keď toto pochopíš, prestaneš sa pýtať, či je Štúr svetec. Začneš sa pýtať, prečo Štúr a jeho generácia robili to, čo robili. A odpoveď je tvrdá, ale jednoduchá. Lebo cítili, že ak sa slovenské prostredie nezjednotí na spoločnej verejnej reči a nezíska aspoň základnú inštitucionálnu oporu, bude pohltené silnejšími kultúrnymi a politickými prúdmi. A to nie je slovenský komplex, to je logika moci. Preto si daj pozor, keď niekto hovorí o národe ako projekte s posmechom. Projekt v tomto zmysle znamená disciplínu, vzdelanie, tlač a organizáciu. A to je presne to, čo z malého spoločenstva robí moderný národ, ktorý je schopný prežiť v konkurencii moderných štátov a moderných kultúr. A teraz úplne na záver, aby to malo háčik do ďalšieho dielu a aby si vedel, kam ideme. Keď raz pochopíš mechanizmus 19. storočia, začne ti byť jasné, prečo sa u nás dodnes hádame o dejiny. Lebo väčšina ľudí sa v skutočnosti nehádá o fakty. Hádajú sa o význam slov. O to, či národ znamená krv, jazyk, štát alebo verejný priestor. A kto ovláda význam slov, ten ovláda aj emócie ľudí. Slováci dlhé stáročia nemali vlastný štát.
Nemali vlastné kráľovstvo, ktoré by nieslo ich meno. Nemali vlastnú veľkú šľachtickú elitu, ktorá by v Európe rokovala v ich mene. Nemali vlastnú armádu, vlastný dvor, vlastné hlavné mesto a dlho ani jednotný spisovný jazyk. A predsa nezmizli. Toto je na slovenských dejinách možno jedna z najzaujímavejších otázok. Ako je možné, že národ, ktorý nemal vlastný štát, prežil v priestore veľkého mnohonárodného Uhorska? Ako je možné, že sa nestratil medzi silnejšími jazykmi, mocnejšími elitami, väčšími mestami a politickými centrami? A ešte dôležitejšia otázka, čo vlastne znamená prežiť ako národ? Nie je to také jednoduché, ako sa často hovorí v lacných národných príbehoch. Ahojte, ja som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak ste tu noví, nezabudnite mi dať odber a zapnite si zvonček, aby vám neušli žiadne nové videá. Poďme ďalej. Národ nie je len vlajka, národ nie je len štát, národ nie je len kráľ, armáda a hranica na mape. Národ je aj jazyk, pamäť, rodina, dedina, kostol, škola, pieseň, rozprávanie starých rodičov, miestne názvy, spôsob práce, spôsob sviatkov a vedomie, že my sme niekto. A práve tam sa začína príbeh Slovákov. Nie ako príbeh Veľkej ríše, ale ako príbeh prežitia. Keď sa pozrieme na stredoveké Uhorsko, musíme si hneď na začiatku povedať jednu vec presne. Uhorsko nebolo moderné Maďarsko. Bolo to mnohonárodné kráľovstvo, v ktorom žili Maďari, Slováci, Nemci, Chorváti, Rumúni, Rusíni, Srbi, Židia a ďalšie skupiny. Nebol to štát jedného moderného národa v dnešnom zmysle slova. A rovnako platí, že stredoveký človek často nerozmýšľal o identite tak, ako rozmýšľame dnes. Pre neho bola dôležitá viera, panovník, obec, zemepán, jazyk, stav, povolanie a miesto, odkiaľ pochádzal. Moderný národný pocit, ako ho poznáme dnes, je najmä produkt novoveku. Preto je chyba pozerať sa na stredovek očami dnešného národného štátu. Slovák v stredoveku nemusel sedieť večer pri ohni a hovoriť: som moderný politický Slovák v národnom zmysle 19. storočia. To by bolo absurdné. Ale mohol hovoriť slovenským jazykom alebo jeho miestnym nárečím. Mohol patriť do slovanského prostredia Severného Uhorska. Mohol žiť v komunite, ktorá mala vlastnú reč, zvyky, piesne, názvy dedín a spôsob života. A práve toto bolo jadro prežitia. Nie parlament, nie vlastná vláda, nie šľachtický snem, ale každodennosť. Najsilnejšou pevnosťou slovenského jazyka nebol hrad, bola ňou dedina. Dedina bola miestom, kde sa jazyk dedil prirodzene. Deti sa učili hovoriť od rodičov. Príbehy sa prenášali pri práci, pri stole, na poli, v kostole, na jarmoku, pri svadbách a pohreboch. Slovenčina prežívala nie preto, že ju niekto chránil zákonom, prežívala preto, že ju ľudia používali. A to je veľmi dôležité. Jazyk, ktorý sa používa každý deň, má obrovskú silu. Nemusí mať akadémiu, ministerstvo ani úradný status. Ak sa ním rodí, plače, nadáva, modlí, spieva, obchoduje a vychováva, tak žije. A slovenčina takto žila celé stáročia. V rôznych nárečiach, bez jednotnej normy, často bez prestíže, ale žila. A toto je jeden z dôvodov, prečo Slováci nezanikli. Nie preto, že by mali moc, ale preto, že mali každodenný jazyk. Druhým dôležitým priestorom bola cirkev. Nie v romantickom zmysle, že cirkev vždy chránila národ, to by bolo zjednodušené. Cirkev bola súčasťou dobového poriadku a jej jazykmi boli často latinčina, neskôr maďarčina, nemčina, čeština alebo slovenčina podľa miesta a obdobia. Ale miestny farár, kázne, spevy, náboženské texty, modlitby a farský život mohli pomáhať udržiavať jazyk v každodennom živote. Najmä tam, kde sa ľuďom prihováralo rečou, ktorej rozumeli. Viera bola pre predmoderného človeka jedným z hlavných rámcov sveta. A keď sa tento rámec spájal s miestnym jazykom, jazyk získaval ďalšiu oporu. Podobnú úlohu zohrávala škola, hoci spočiatku v obmedzenej miere. Netreba si predstavovať moderné školstvo. Dlhé stáročia bolo vzdelanie dostupné najmä menšine, ale práve gramotní ľudia, učitelia, kňazi, pisári a neskôr vzdelanci sa stali mostom medzi ľudovou rečou a písanou kultúrou. Tu sa postupne rodí niečo veľmi dôležité. Vedomie, že jazyk obyčajných ľudí nie je len domáca reč do kuchyne a na pole, ale že môže byť aj jazykom knihy, kázne, novín, politiky a kultúry, a to už je cesta k modernému národu. Veľký problém Slovákov bol v tom, že značná časť vyšších vrstiev, ktoré žili na území dnešného Slovenska, nefungovala ako slovenská národná elita v modernom zmysle.
Šľachta v Uhorsku bola viazaná stavovsky, politicky a kultúrne na uhorský štát. Jej identita bola často uhorská, latinská, neskôr maďarská alebo nemecká, podľa prostredia, rodiny a kariéry. To neznamená, že všetci šľachtici boli nepriatelia Slovákov. Takéto čierno-biele videnie by bolo hlúpe. Znamená to však, že Slováci dlho nemali silnú vlastnú politickú elitu, ktorá by systematicky presadzovala slovenský národný program. A tu sa dostávame k podstate. Národ môže prežiť aj bez elity, ale veľmi ťažko sa bez elity politicky presadí. Slováci prežili ako jazykové a kultúrne spoločenstvo oveľa skôr, než sa dokázali presadiť ako moderný politický národ. Preto je slovenský príbeh taký zaujímavý. Najprv bola každodennosť, až potom prišiel program. Najprv jazyk v dedinách, až potom jazyk v knihách. Najprv ľudová pamäť, až potom moderné národné hnutie. V 18. a 19. storočí sa situácia v Európe menila. Staré stavovské spoločnosti sa postupne menili na moderné národné spoločnosti. Jazyk sa začal stávať politickou otázkou. Škola, úrad, armáda, tlač, noviny a kultúra začali formovať moderného občana. A vtedy sa rozhodovalo, ktoré jazyky a identity sa dokážu presadiť. Pre Slovákov to bolo rozhodujúce obdobie. Anton Bernolák sa pokúsil kodifikovať spisovnú slovenčinu na západoslovenskom základe. Neskôr Ľudovít Štúr, Jozef Miloslav Hurban a Michal Miloslav Hodža presadili štúrovskú slovenčinu, ktorá sa stala základom moderného slovenského spisovného jazyka. Toto nebol len jazykovedný detail, to bol politický a kultúrny čin. Ak má národ spisovný jazyk, môže mať literatúru, noviny, školské texty, verejnú diskusiu a vlastnú kultúrnu reprezentáciu. Bez toho zostáva rozptýlený v nárečiach a miestnych komunitách. So spisovným jazykom sa začína správať ako moderný národ. A tu treba povedať niečo dôležité. Slovenské národné obrodenie neznamenalo, že Slováci zrazu vznikli z ničoho. Znamenalo, že existujúce jazykové a kultúrne spoločenstvo dostalo moderné pomenovanie, program a verejný hlas. To je rozdiel. Slováci neboli vymyslení v 19. storočí, ale v 19. storočí sa začali politicky a kultúrne organizovať ako moderný národ. Potom prišiel tlak maďarizácie. Aj tu treba byť presný. Maďarizácia neznamenala, že každý Maďar osobne nenávidel Slovákov. Takto sa to nesmie zjednodušovať. Išlo o politiku uhorského štátu a jeho elít, najmä v období moderného nacionalizmu, keď sa časť maďarskej politickej reprezentácie snažila vytvoriť jednotný maďarský politický národ. Lenže Uhorsko bolo mnohonárodné. A tu vznikol zásadný konflikt. Z pohľadu maďarských elít išlo o modernizáciu štátu a vytvorenie jednotnej politickej identity. Z pohľadu Slovákov a ďalších nemaďarských národov to často znamenalo tlak na jazyk, školy, kultúru a verejný život. To je jadro problému, nie genetika, nie večná nenávisť, nie tvrdenie, že jeden národ je dobrý a druhý zlý, ale konflikt medzi mnohonárodnou realitou krajiny a snahou vytvoriť jednotný maďarský národný štát. A práve v tomto tlaku sa ukázalo, že slovenská identita už má svoje oporné body. Jazyk, noviny, spolky, kňazov, učiteľov, spisovateľov, pamäť a predovšetkým ľudí, ktorí nechceli zmiznúť. Nie preto, že by všetci boli politicky aktívni. Väčšina ľudí riešila každodenný život, pôdu, prácu, rodinu, chlieb a prežitie. Ale jazyk a miestna identita boli hlbšie než úradný tlak. Ak dieťa doma počulo slovenčinu, ak starí rodičia rozprávali po slovensky, ak sa v dedine spievalo po slovensky, ak sa miestne názvy niesli z generácie na generáciu, potom sa identita nedala vymazať jedným zákonom. Dala sa oslabiť, dala sa vytlačiť z úradov, dala sa zosmiešňovať, dala sa považovať za menej cennú, ale nedala sa jednoducho vypnúť. A práve preto Slováci prežili nie ako veľmoc, nie ako impérium, nie ako politický národ s nepretržitým štátom, ale ako spoločenstvo, ktoré malo dosť hlboké korene na to, aby vydržalo tlak zhora. Keď sa potom rozpadlo Rakúsko-Uhorsko, Slováci vstúpili do Československa už nie ako anonymná masa bez mena. Vstúpili tam ako národ s jazykom, elitami, programom a historickou skúsenosťou. Samozrejme, ani Československo nebolo bez problémov. Aj tam sa riešila otázka čechoslovakizmu, postavenia Slovákov, centralizmu, autonómie a toho, či sú Slováci skutočne rovnocenným národom alebo mladším bratom vo veľkom spoločnom projekte.
To je ďalšia kapitola. Ale dôležité je toto. Slováci do 20. storočia nevstúpili ako prázdna stránka. Mali jazyk, pamäť, vzdelancov, kultúru, skúsenosť a čoraz jasnejšie vedomie, že sú samostatným národom. Preto je otázka, prečo Slováci prežili, taká dôležitá. Lebo odpoveď nie je v jednom hrdinovi, nie je v jednej bitke, nie je v jednom kráľovi, nie je ani v jednej politickej strane. Slováci prežili preto, že identita nebola uložená len v štáte, bola uložená v každodennom živote. V jazyku matiek a otcov, v dedinách, v piesňach, v kostoloch, v školách, v knihách, v práci, v pamäti. V tvrdohlavosti obyčajných ľudí, ktorí možno ani nepoužívali veľké slová, ale svojou rečou a životom prenášali národ ďalej. A toto je možno silnejšie než romantický mýtus o veľkej ríši, lebo ríše padajú, kráľovstvá sa menia, hranice sa posúvajú, mapy sa prepisujú, ale ak jazyk prežije v ľuďoch, národ ešte neskončil. Preto Slováci prežili. Nie preto, že boli vždy jednotní. Neboli. Nie preto, že mali vždy silných vodcov. Nemali. Nie preto, že ich dejiny boli jednoduché. Neboli. Prežili preto, že mali hlbokú každodennú pamäť. A možno práve v tom je najväčšia sila malého národa. Nie v tom, že kričí najhlasnejšie, ale v tom, že nezmizne ani vtedy, keď ho veľké dejiny opakovane tlačia k okraju. A preto by sme sa o slovenských dejinách nemali rozprávať s komplexom menejcennosti, ale ani s nafúknutým pátosom. Slováci neboli stredom sveta, ale neboli ani bezmenný dav bez dejín. Boli národom, ktorý dlho nemal vlastný štát a predsa prežil, nie na papieri, ale v ľuďoch. Národ nie je DNA. Národ je príbeh, škola a verejný priestor. A ak ťa toto urazilo, tak presne preto z dejín vzniká propaganda. Lebo keď sa z identity stane náboženstvo, prestaneš hľadať pravdu a začneš hľadať kacírov. Dnes ti ukážem, ako sa to robí a prečo na to všetci naletíme. Keď povieš, že národ je moderný projekt, časť ľudí to počuje ako urážku. Keď povieš, že národ je posvetný, časť ľudí to počuje ako povolenie prestať rozmýšľať. A presne tu začína problém, ktorý dnes rozoberieme. Lebo najväčšie hádky o dejinách často nie sú o faktoch, sú o identite. O potrebe cítiť, že patrím, že mám hodnotu, že som doma, že som súčasť niečoho väčšieho. A keď sa história stane náhradou za sebavedomie, vie byť nádherná, ale vie byť aj nebezpečná. Začnime úplne vecne. Moderný národ nie je len to, že žijú ľudia na jednom území a hovoria podobne. Moderný národ je veľké spoločné my, ktoré funguje aj medzi ľuďmi, ktorí sa nikdy nestretnú. Benedict Anderson to pomenoval presne tým, že národ je imaginovaná politická komunita, predstavovaná ako obmedzená a suverénna. Nie preto, že je vymyslená ako lož, ale preto, že je predstavovaná v hlave. Cítiš spolupatričnosť s ľuďmi, ktorých nikdy neuvidíš, lebo zdieľate symboly, príbehy a verejný priestor. A toto je prvý kľúč k propagande. Ak je národ založený aj na predstavách, potom sa dá s predstavami pracovať. Dá sa ich posilniť, dá sa ich zúžiť, dá sa ich nafúknuť, dá sa do nich naliať strach, hnev alebo pýchu. A keď niekto ovláda predstavivosť, ovláda aj emócie. Preto je tak jednoduché, aby sa dejiny stali zbraňou. Teraz druhá vec, ešte tvrdšia. Ernest Gellner hovorí, že nacionalizmus je politický princíp, ktorý chce, aby politická jednotka a národná jednotka do seba zapadali. Inými slovami, aby hranice štátu a hranice národa boli to isté. Toto nie je večný zákon prírody. Toto je moderný tlak. A keď sa tento tlak objaví, začnú sa v spoločnostiach robiť veľké prestavby. Školy, jazyk, symboly, identita, verejný priestor. A teraz si všimni, čo sa stane, keď sa tieto dva rámce stretnú. Národ je predstavovaná komunita a zároveň politický tlak, aby sa naše zhodovalo so štátom. Keď to ide dobre, vznikne stabilita a sebavedomie. Keď to ide zle, vznikne hystéria. A hystéria je živná pôda propagandy. Čo je propaganda v serióznom zmysle slova? Nie je to len klamstvo na plagáte. V odbornom rámci sa propaganda chápe ako forma komunikácie, ktorá sa snaží dosiahnuť reakciu, ktorá slúži zámeru propagandistu. Nie je to neutrálne presviedčanie. Je to účelové smerovanie emócie a správania. Jacques Ellul to posúva ešte ďalej. Ukazuje, že propaganda nie je len psychologický trik,
Je to sociologický jav, ktorý funguje v masovej spoločnosti a cez médiá, ktoré vytvárajú verejnú mienku a potom ju vedia stabilizovať a meniť na akciu. Propaganda nie je len o tom, čo si myslíš, je aj o tom, ako sa prispôsobíš, ako sa zaradíš, ako budeš cítiť, že my sme my a oni sú oni. A teraz sa dostávame k jadru dielu, ako sa z dejín stáva propaganda. V praxi to funguje cez 3 mechanizmy, ktoré si dnes ukážeme tak, aby si ich začal vidieť v komentároch aj v politike. Nie preto, aby si bol cynický, ale preto, aby si bol odolný. Prvý mechanizmus je zjednodušenie. Propaganda berie komplexnú minulosť a zmení ju na rozprávku. My sme vždy dobrí, oni sú vždy zlí, my sme vždy obeť, oni sú vždy vinník. A keď je príbeh jednoduchý, mozog si vydýchne. Už nemusíš niesť šedú zónu. Už nemusíš riešiť kompromisy, triedy, regióny, protirečenia, medzistavy. Môžeš cítiť, a to je návykové. Lenže história nie je rozprávka. História je chaotická. A dospelosť je práve schopnosť zniesť chaos bez toho, aby si musel vymyslieť dokonalých hrdinov a absolútne monštra. Lebo ak hľadáš dokonalosť, skončíš pri viere, nie pri poznaní. A to je moment, kedy sa národ začne správať ako náboženstvo. Toto je druhý mechanizmus. Národ ako náboženstvo. Má svojich svetcov, ktorých sa nesmie dotknúť kritika. Má svoje posvätné dátumy, má svoje posvätné miesta a má svojich kacírov. Kacírom sa stane každý, kto povie, že hrdina bol aj človek, že mal chyby, že robil pragmatické rozhodnutia, že niektoré príbehy sa zveličili. V normálnej spoločnosti je to diskusia, v národnom náboženstve je to rúhanie. Tu sa hodí Pierre Nora. Nora rozlišuje medzi pamäťou a históriou. Pamäť je živá, emocionálna, skupinová, viazaná na symboly a miesta. História je kritická rekonštrukcia toho, čo už nie je. Keď spoločnosť stratí zdravú rovnováhu, pamäť začne chcieť byť históriou a história začne byť obviňovaná, že ničí pamäť. A presne vtedy vzniká boj o posvätné dejiny. Aby som to povedal úplne jasne, pamäť je prirodzená. Je normálne mať emocionálny vzťah k minulosti. Problém je, keď emócia začne diktovať fakty, keď už nehľadáš, ako to bolo, ale či to podporuje náš príbeh. Keď sa pravda stane hrozbou, lebo narúša komfort legendy. Tretí mechanizmus propagandy je selektívna pamäť. Vyberieš si len to, čo sa hodí. Nepríjemné vymažeš, zložité skrátiš, nejasné zmeníš na istotu. A potom to zabalíš doslov ako pravda, realita, skutočné dejiny, prebudenie, alebo konečne sa nebojíme. Tieto slová sú často signál, že ide emócia pred poznaním. A tu príde nepríjemná, ale oslobodzujúca veta. Každá identita, aj tá zdravá, používa výber. Aj seriózna učebnica si vyberá, čo dá do osnov. Rozdiel je v tom, či priznávaš, že vyberáš, alebo sa tváriš, že si objektívny hlas vesmíru. Propaganda sa vždy tvári, že len ona hovorí čistú pravdu a všetci ostatní klamú. To je poznávacie znamenie. A teraz spojíme tieto mechanizmy s tým, čo sme riešili v predchádzajúcich dieloch. Keď sme hovorili, že moderný národ je projekt, hovorili sme o školách, tlači, spisovnom jazyku, kultúrnych sieťach. Anderson veľmi silno ukazuje rolu tlače, médií a spoločného čítania pri vzniku predstavovanej komunity. To znamená, že moderný národ nie je len pocit, je to infraštruktúra verejnosti. A práve preto propaganda vždy útočí na infraštruktúru verejnosti, na školstvo, na médiá, na učiteľov, na historikov, na to, kto má autoritu rozprávať príbeh. Lebo kto rozpráva príbeh, ten vytvára hranice my. Kto je náš, kto je cudzí, kto je hrdina, kto je zradca. Aby sme boli féroví, nie každý národný príbeh je automaticky zlo. Eric Hobsbawm a Terence Ranger ukazujú, že veľa tradícií, ktoré vyzerajú starobilé, je v skutočnosti pomerne nové a niekedy vedome vytvorené. Nie preto, aby ľudia klamali ako zločinci, ale preto, že moderné spoločnosti potrebovali symboly, ktoré ich držia pokope. To môže byť funkčné, to môže byť dokonca nevyhnutné. Ale je tam hranica. Ak tradícia slúži na kultúru, súdržnosť a orientáciu, môže byť prospešná. Ak tradícia slúži na to, aby si nemusel zniesť realitu a aby si mohol nenávidieť, potom sa mení na jed. Propaganda totiž nepotrebuje, aby si bol múdry. Propaganda potrebuje, aby si bol jednotný. Aby si reagoval rovnako ako ostatní. Aby si cítil rovnaký hnev, rovnakú pýchu, rovnaký strach.
A presne to je dôvod, prečo sa v propagande tak často opakuje slovo my. Tu sa oplatí spomenúť aj koncept kultúrnej pamäti. Jan Assmann rozlišuje medzi každodennou komunikatívnou pamäťou a dlhodobejšou kultúrnou pamäťou, ktorá sa udržiava cez texty, rituály, inštitúcie, symboly a kanonizované príbehy. Toto je opäť neutrálny mechanizmus, ale ak sa kultúrna pamäť zmení na dogmu, dostaneš národné náboženstvo. A teraz prečo je toto v strednej Európe tak citlivé? Lebo stredná Európa je priestor prelínania. Menili sa štáty, hranice, právne rámce, jazyky miest a vidieka, sociálne vrstvy. Identita bola dlho viacvrstvová. V takom prostredí je extrémne ľahké vyrobiť konflikt z jedného slova. Stačí povedať Veľká Morava, Uhorsko, uhorský, maďarský, Slován, Slovák a už to horí. Lebo ľudia necítia, že sa bavíš o pojmoch. Cítia, že sa bavíš o ich hodnote. A presne preto je dnes najväčší luxus dospelosť. Dospelosť je schopnosť povedať, že môžem mať rád svoje dejiny a zároveň zniesť, že nie sú rozprávka. Môžem mať úctu k symbolom a zároveň pripustiť, že symboly majú funkciu. Môžem mať hrdosť a zároveň niesť aj nepríjemné kapitoly bez toho, aby som musel všetko poprieť alebo všetko ospravedlniť. Ak chceš vidieť, že či sa z dejín stala propaganda, pozri sa na to, ako sa komunikuje. Keď niekto používa dejiny ako vysvetlenie, bude hovoriť o kontexte, o vývoji, o protirečeniach, o zdrojoch, o tom, čo vieme a čo nevieme. Keď niekto používa dejiny ako zbraň, bude hovoriť v absolútnych vetách. Vždy, nikdy, pravda, lož, zradca, vlastenec a hlavne bude tlačiť na emóciu skôr, než ti dovolí položiť otázku. A teraz ti dám jeden praktický test, ktorý odporúčam každému, kto chce mať zdravú identitu. Skús si predstaviť, že sa ukáže, že jeden tvoj obľúbený príbeh je zveličený alebo zle interpretovaný. Čo sa stane? Ak sa ti rozpadne sebavedomie, tak tvoje sebavedomie nestojí na realite, stojí na legende. A legenda je vždy krehká, lebo sa dá zneužiť. Zdravá identita sa nebojí pravdy, lebo pravda nie je nepriateľ národa. Pravda je ochrana pred manipuláciou. Pravda je jediná vec, ktorá z národa spraví dospelé spoločenstvo, nie len emocionálny dav. Preto tento diel nie je proti národu. Tento diel je proti tomu, aby sa národ zmenil na náboženstvo, ktoré potrebuje kacírov. Tento diel je proti tomu, aby sa z histórie stal súd, ktorý potrebuje vinníkov. Lebo keď sa história zmení na súd, vždy si nájdeš vinníka aj tam, kde ho nepotrebuješ. A keď si spoločnosť zvykne žiť v súdoch, prestane budovať budúcnosť. Bude len trestať. A teraz úplne konkrétne, aby to nebolo abstraktné. Propaganda miluje tri veci. Miluje symbol, miluje nepriateľa a miluje jednoduchú vetu. Symbol je háčik, nepriateľ je palivo, jednoduchá veta je vírus. Keď sa tieto tri veci spoja, dostaneš obsah, ktorý sa šíri rýchlejšie než argument. A presne tak vznikajú vojny v komentároch. Preto ti na konci dám výzvu, ktorá je jednoduchá, ale brutálne účinná. Skús sa v komentári pohádať bez toho, aby si použil slová vždy, nikdy, zradca, vlastenec. Skús sa pohádať tak, že najprv definuješ slová. Čo myslíš pod národom? Čo myslíš pod identitou? Čo myslíš pod štátom? Lebo ak sa naučíš definovať slova, prestaneš byť ovládaný emóciou. Ako sa manipuluje dejinami. 5 trikov, ktoré vidíš denne v komentároch. 9 z 10 hádok o dejiny nie je o dejinách. Je to len manipulácia pojmami a emóciou. Dnes ti ukážem 5 trikov, ktoré ľudia používajú, aby vyzerali múdro, aj keď nemajú dôkazy. A keď to raz uvidíš, už to nebudeš vedieť nevidieť. Ak sa v komentároch hádaš o dejiny, mám pre teba zlú správu. Väčšina tých hádok nie je o dejinách. Je o tom, kto má pravdu, kto má morálne víťazstvo a kto sa cíti ohrozený. Dejiny sú len kulisa, ktorú si ľudia požičajú, keď potrebujú ospravedlniť emóciu. A presne preto sa v takých hádkach nepoužíva dôkaz. Používa sa trik. Dnes ti ukážem 5 trikov, ktoré sa opakujú stále. Keď ich raz uvidíš, začneš ich vidieť všade. V komentároch, v médiách, v politike, aj v rodinných debatách. A keď ich začneš vidieť, prestaneš sa chytať na návnady, lebo manipulácia funguje len vtedy, keď ju nevidíš. Najprv jedna dohoda. Seriózna debata o dejinách vždy stojí na 3 veciach. Na definícii pojmov, na práci s prameňmi a na kontexte. Bez toho sa nehádame o dejiny.
Hádame sa o dojmy. A dojmy sa dajú ľahko kúpiť. Keď niekto začne vetou, že toto je čistá pravda a všetci ostatní klamú, spozorní. História je často neistá. Pramene sú neúplné. Interpretácie sa líšia a presne preto seriózny človek skôr vysvetľuje, než vyhlasuje rozsudok. Manipulátor naopak potrebuje, aby si cítil istotu, lebo istota je palivo. Prvý trik je vytrhnutie z kontextu. Toto je úplná klasika. Zoberieš jednu vetu z kroniky, jeden citát z dokumentu, jednu mapku, jednu fotku. Odrežeš všetko okolo a potom z toho urobíš veľký záver. Často aj taký, ktorý ten prameň vôbec nenesie. Vytrhnutie z kontextu je účinné, lebo dáva človeku pocit, že má v ruke dôkaz. Je to malé, jednoduché, zdieľateľné. Jedna veta, jeden screenshot, jedna fotografia. A mozog miluje jednoduché dôkazy, lebo šetria energiu. Lenže dejiny nie sú o jednej vete. Dejiny sú o tom, kto to napísal, komu to písal, prečo to písal, čo tým sledoval, v akej situácii to vzniklo, či to bolo typické alebo výnimočné a ako tomu rozumeli ľudia vtedy. Keď niekto vytiahne jednu vetu a povie, že tým je všetko vyriešené, spýtaj sa na 3 veci. Kto je autor, v akom roku to vzniklo a čo je celé okolie toho textu. Keď ti nevie ukázať kontext, nemá dôkaz, má len návnadu. A teraz si všimni ešte jednu vec. Vytrhnutie z kontextu sa často spája s emočnou interpretáciou. Niekto ti dá citát a hneď k tomu pridá výklad, ktorý má v tebe vyvolať hnev alebo poníženie. Toto je typický signál. Keď sa najprv tlačí emócia a až potom dôkaz, tak dôkaz slúži len ako zámienka. Druhý trik je falošná analogia. Toto je moment, keď niekto povie, že to bolo presne ako dnes, alebo že to je to isté ako niečo iné a zrazu má pripravený morálny rozsudok. Problém je, že analógia nie je dôkaz. Analógia je len prirovnanie. Pomôcka na pochopenie. Aby bola analógia férová, musíš ukázať podobnosti aj rozdiely. A hlavne musíš uznať, že situácie sa neprekrývajú na 100%. Manipulátor miluje analógie, lebo vie preskočiť prácu. Nemusí riešiť pramene, nemusí riešiť kontext. Stačí mu povedať, že toto je ako tamto a už má hotovú emóciu. Falošné analógie sú extrémne populárne v našich témach, lebo stredná Európa má veľa symbolov, ktoré sa dajú ľahko použiť ako kladivo. Stačí povedať Veľká Morava, Uhorsko, Štúr, maďarizácia a niekto už robí analógie na dnešok bez toho, aby vysvetlil, v čom je to rovnaké a v čom úplne iné. Ak chceš férový filter, vždy sa spýtaj, ktoré 3 konkrétne veci sú rovnaké a ktoré 3 veci sú iné. Ak ti nevie povedať rozdiely, nemá analógiu, má propagandu. Tretí trik je zámena definícia pojmov. Toto je najčastejší zdroj hádok. Ľudia používajú tie isté slová, ale myslia nimi iné veci. Národ, štát, jazyk, identita, Uhorsko, Maďarsko, Slovan, Slovák. Manipulácia nastane vtedy, keď niekto počas jednej debaty potichu zmení význam slova a tvári sa, že stále hovorí o tom istom, napríklad slovo národ. Raz tým myslí etnický pôvod, potom zrazu tým myslí jazyk, potom zrazu štát, potom zrazu pocit. A keď sa mu to hodí, preleje význam tak, aby mu vyšlo víťazstvo. Preto v našej sérii stále tlačíme na rozlíšenie. Ľudia na území, jazykové prostredie a moderný národ ako organizované verejné spoločenstvo sú 3 rôzne veci. Keď ich zmiešaš, budeš sa hádať do nekonečna. A ešte horšie, budeš ľahko manipulovateľný. Jediný liek je otázka. Čo presne tým myslíš? Ak sa niekto vyhýba definíciám, nehľadá pravdu, hľadá výhru. Štvrtý trik je autorita bez obsahu. Toto je to slávne, všetci vedia, to je jasné, to píšu v učebnici, to povedal historik, to je vedecky dokázané. A pritom nedostaneš ani jednu konkrétnu knihu, ani jeden konkrétny prameň, ani jednu konkrétnu stránku. Tu pozor, autorita nie je automaticky zlá. Je normálne opierať sa o odborníkov. Problém je, keď sa autorita použije ako náhrada dôkazu. Manipulátor ti dá meno alebo frázu a chce, aby si sa podriadil, nie aby si pochopil. Seriózny človek vie povedať, kde to je, v akej publikácii, v akom kontexte a čo na to hovoria iní. Lebo v serióznej vede existuje diskusia, nie dogma. Ďalšia forma tohto triku je selektívny výber autority. Niekto si nájde jedinú vetu od jedného autora, ktorá sa mu hodí a ignoruje zvyšok odboru. Toto vyzerá múdro, ale je to len zber čerešní v bielom plášti. A tu je jednoduché pravidlo. Ak niekto nemá problém ukázať zdroj a vysvetliť ho,
je to dobrý signál. Ak niekto zdroj používa ako palicu, je to zlý signál. 5. trik je emocionálne vydieranie. Toto je najtoxickejší trik, lebo sa netýka faktov. Týka sa tvojej identity. Ak nesúhlasíš, si zradca. Ak sa pýtaš, si nepriateľ. Ak chceš prameň, len sa vykrúcaš. Ak hľadáš kontext, obhajuješ zlo. V tejto chvíli už nejde o dejiny. Ide o disciplínu skupiny. Ide o to, aby sa ľudia báli pýtať. Aby sa báli pochybovať. Lebo pochybnosť je nepriateľ propagandy. Emocionálne vydieranie funguje tak, že namiesto argumentu ti dá hanbu alebo hnev. A keď cítiš hanbu alebo hnev, mozog prestane analyzovať. To je presne cieľ. A teraz spojíme tých 5 trikov do jedného obrazu. Vytrhnutie z kontextu ti dá zdanlivý dôkaz. Falošná analógia ti dá jednoduchý príbeh. Zámenné definície ti dovolia vyhrať bez práce. Autorita bez obsahu ti dá pocit, že máš krytie. A emocionálne vydieranie zabezpečí, že sa nikto nebude pýtať. To je kompletný balík manipulácie. A keď sa tieto veci spoja, vznikne komentár, ktorý vyzerá sebavedome, ale je prázdny. A najhoršie je, že sa šíri rýchlo. Lebo jednoduché veci sa šíria rýchlejšie než zložité. Preto ti dám praktický filter. Nie na to, aby si vyhrával hádky, ale na to, aby si sa nenechal nachytať. Prvá otázka. Sú definované pojmy? Ak nie, zastav. Druhá otázka. Je tam prameň a kontext? Ak nie, je to názor. Tretia otázka. Je tam vysvetlenie alebo len emócia? Ak je to len emócia, je to manipulácia. A teraz najdôležitejšie, nie je cieľom, aby si nikdy nemenil názor. Cieľom je, aby ho nemenil pod tlakom trikov. Zdravá identita sa nebojí pravdy. Zdravá identita sa nebojí zložitosti. A presne preto sa dospelý človek nebojí povedať: nie som si istý, ukáž zdroj. A teraz provokácia na záver. Najväčší problém našich historických debát nie je nedostatok faktov. Je to neochota zniesť zložitosť. Lebo zložitosť znamená, že svet nie je rozprávka. A keď svet nie je rozprávka, nemáš vždy vinníka, nemáš vždy čistého hrdinu, nemáš vždy jednoduché riešenie. Propaganda ti naopak predá rozprávku. A rozprávka je pohodlná. V rozprávke stačí ukázať na nepriateľa a cítiť sa lepšie. V realite musíš rozmýšľať a niesť zodpovednosť. Ak by slovenská identita vznikla neskoro, bola by jednoduchá. Ak by bola umelá, bola by stabilná. Problém je presne opačný. Slovenská identita vznikala dlho. Bez štátu, bez elít a bez ochrany moci. A preto je dnes taká citlivá, výbušná a neustále spochybňovaná. Dnes to celé uzavrieme. Bez mýtov, bez urážok a bez ilúzií. Keď hovoríme o slovenskej identite, veľmi často ju hodnotíme jazykom výsledkov. Pýtame sa, kedy vznikla, kde má začiatok, kto ju pomenoval a či bola dosť silná v porovnaní s inými. Lenže identita nie je stavba, ktorú niekto jedného dňa dokončí a odovzdá. Je to proces. A procesy sa neodohrávajú čisto, priamočiaro ani symetricky. Vznikajú v tlaku okolností, v kompromisoch, v tichých prenosoch medzi generáciami, ktoré často ani netušia, že niečo odovzdávajú. Slovenská identita nie je výnimkou, je však výnimočná v tom, ako dlho sa formovala bez nástrojov, ktoré dnes považujeme za samozrejmé. Zvykli sme si hovoriť o národoch, ako by boli od začiatku politickými aktérmi, ako by mali hlas, vôľu a plán. V skutočnosti však väčšina ľudí v dejinách nežila v kategóriách národa, ale v kategóriách prežitia. Identita nebola odpoveďou na otázku, kto som, ale na otázku, kam patrím, aby som prežil. A práve tu vzniká jeden z najčastejších omylov pri pohľade na Slovákov v minulosti. To, že sa politicky neprejavovali ako kolektív, neznamená, že neexistovali. Znamená to len, že nemali priestor, kde by sa ich existencia dala politicky preložiť do moci. Keď sa dnes spätne pozeráme na stredovek alebo raný novovek, máme tendenciu hľadať tam zárodky moderných identít. Ale to je projekcia. Ľudia sa nedefinovali ako Slováci v dnešnom zmysle slova, rovnako ako sa nedefinovali ako Francúzi či Nemci v tom, čo dnes pod týmito pojmami chápeme. Rozdiel je v tom, že niektoré skupiny mali historické šťastie, že sa ich jazyk, elity a mocné štruktúry postupne zosúladili. Iné nie. A Slováci patria medzi tie druhé. Nie vinou, nie neschopnosťou, ale historickou konfiguráciou priestoru, v ktorom žili. To, čo sa udržiavalo potichu.
Nie cez zákony, ale cez zvyky. Nie cez inštitúcie, ale cez pamäť. Nie cez kroniky, ale cez jazyk každodennosti. Identita sa neformovala ako projekt, ale ako vedľajší produkt života. A práve preto je dnes tak ťažko uchopiteľná jednoduchými vetami. Nie je vystavaná okolo jedného momentu, jedného víťazstva alebo jedného symbolu. Je poskladaná z množstva malých, často neviditeľných kontinuít, ktoré dávajú zmysel až spätne. A keď sa v 19. storočí konečne objaví priestor, v ktorom sa dá identita pomenovať, zapísať a politicky artikulovať, neprichádza na prázdne pole. Prichádza na pôdu, ktorá už niečo nesie, ale nemá na to jazyk moci. Preto moderný slovenský národ nevzniká ako objav, ale ako preklad. Preklad toho, čo tu bolo, do kategórií moderného sveta. A každý preklad je nepresný. Nie preto, že by bol zlý, ale preto, že realita je vždy bohatšia než pojmy, ktorými ju opisujeme. A presne tu sa začína príbeh, ktorým sa dnes musíme zaoberať. Nie preto, aby sme niečo zabíjali alebo spochybňovali pre samotné spochybňovanie, ale preto, že bez pochopenia tohto procesu nepochopíme ani dnešné napätia, ani citlivosť, ani obranné reflexy. A už vôbec nepochopíme, prečo sa o slovenských dejinách neustále hádame spôsobom, ktorý často nemá s faktami veľa spoločného. Touto sériou sme si neprešli mýty preto, aby sme niečo brali. Prešli sme si ich preto, aby sme pochopili, prečo vznikli, čo nahrádzali a prečo sa ich tak ťažko vzdávame. A teraz sa môžeme konečne pozrieť na celok. Bez potreby obhajoby, bez potreby útoku, len s presnosťou. Touto sériou sme si prešli jednu vec krok za krokom. Žiadny slovenský gén neexistuje. Slovan neznamená Slovák. Veľká Morava nebola slovenským štátom. Uhorsko nebolo Maďarsko. Slováci dlhé stáročia nemali vlastné elity a moderný slovenský národ vznikol v 19. storočí ako kultúrny a politický projekt v rámci existujúcich impérií. To všetko už vieme. Otázka, ktorá zostáva, je iná. Prečo sa o tom stále hádame? Prečo sú historické debaty o Slovensku tak emotívne? Prečo sa slovenská identita tak ľahko cíti ohrozená a tak rýchlo reaguje obranným postojom? Odpoveď nie je v tom, že by Slováci boli výnimočne citliví alebo menej cenní. Odpoveď je v štruktúre ich historickej skúsenosti. Väčšina európskych národov prešla procesom, v ktorom sa jazyk, elity, štát a identita postupne prepojili. Nie naraz, nie hladko, ale v nejakej forme kontinuity. Francúzi mali kráľovstvo, Angličania mali korunu, Poliaci mali šľachtickú republiku. Maďari mali politický národ definovaný stavovsky už v stredoveku. Slováci nič z toho nemali v kompletnej podobe. Mali jazykové prostredie, mali regionálnu kontinuitu osídlenia, mali kultúrne tradície, ale nemali štát, ktorý by ich pomenoval, chránil a inštitucionalizoval. Identita sa preto udržiavala zdola, v rodine, v cirkvi, v nárečí, v pamäti, nie v zákone a nie v moci. A identita, ktorá vzniká zdola, je iná než identita, ktorá vzniká zhora. Je menej sebavedomá, je viac vzťahová a je extrémne citlivá na vonkajšie hodnotenie. To je prvý kľúč k pochopeniu dneška. Slovenská identita bola po stáročia objektom, nie subjektom politiky. O jej priestore rozhodovali iní, o jej jazyku sa rozhodovalo inde, o jej pomenovaní sa viedli cudzie debaty a keď nemáš moc rozhodovať o sebe, učíš sa prežívať, nie definovať. Prežívanie však zanecháva stopu. Identita, ktorá sa musí neustále obhajovať, sa časom prestane pýtať, či má pravdu. Začne sa pýtať, či má právo existovať. A to je zásadný rozdiel. Preto slovenské debaty tak často preskakujú z faktov na emócie. Nie preto, že by fakty chýbali, ale preto, že v pozadí nie je spor o interpretáciu, ale strach zo zneplatnenia. Druhý kľúč je prerušená kontinuita elít. Elity nie sú len bohatí ľudia. Elity sú skupiny, ktoré dlhodobo spravujú jazyk, pamäť, symboly a pravidlá hry. Slováci o tieto elity prišli opakovane. Najprv stavovsky, potom jazykovo, potom politicky. A keď sa v 19. storočí začali tvoriť nové elity, boli mladé, krehké a často v konflikte s mocou. To má následok dodnes. Nedôvera voči autoritám, podozrievavosť voči vzdelaniu a zároveň silná potreba hrdinov a symbolov. Keď nemáš stabilné inštitúcie, potrebuješ silné príbehy. Keď nemáš kontinuitu, potrebuješ mýty, ktoré ju nahradia.
Lenže mýtus je nástroj, nie dôkaz. A keď sa z neho stane základ identity, každá kritika začne bolieť ako útok. Tretí kľúč je oneskorená politická emancipácia. Slovenský národ vstupuje do moderného politického sveta neskoro. Nie preto, že by bol menej schopný, ale preto, že priestor bol obsadený. Keď sa otvorí priestor pre masovú politiku, nacionalizmus a štátotvorné projekty, Slováci už nemajú luxus experimentovať. Musia dobiehať. A dobiehanie vytvára tlak. Tlak na rýchle definície, tlak na jasné hranice, tlak na jednoznačné odpovede. Lenže história jednoznačné odpovede nemá. Má pravdepodobnosti, kontexty a konflikty. Preto vzniká napätie medzi tým, čo by identita chcela byť, a tým, čo historická analýza dovoľuje povedať. A teraz prichádza najdôležitejšia časť. Zdravá identita nie je tá, ktorá má bezchybné dejiny. Zdravá identita je tá, ktorá unesie pravdu o vlastnom vzniku. Vrátane slabostí, kompromisov a cudzích vplyvov. Slovenská identita dnes stojí na križovatke. Buď zostane v obrannom režime, kde sa každá otázka vníma ako útok, alebo dospeje do fázy, kde si môže dovoliť presnosť, iróniu a kritickú sebareflexiu. Toto video nie je proti Slovensku. Je pre Slovensko, ktoré už nepotrebuje rozprávky, aby mohlo existovať. Byť Slovákom neznamená mať starobilý štát. Znamená to patriť do spoločenstva, ktoré si postupne vybojovalo právo hovoriť vlastným jazykom, pomenovať sa a vstúpiť do dejín ako subjekt. A to je dosť. Ak niekto potrebuje 1000-ročnú korunu, aby si vážil sám seba, problém nie je v dejinách, problém je v sebahodnote. A teraz úplne na záver. Najväčší paradox slovenských dejín je, že práve ich zložitosť je dôkazom ich autenticity. Umelé identity bývajú jednoduché. Skutočné sú chaotické, prerušované a plné sporov. Ak uniesieš túto zložitosť, nepotrebuješ sa hádať v komentároch, môžeš sa rozprávať. Presne tam tieto debaty patria. Ak máš pocit, že ti to niečo poskladalo, daj odber, aby si bol pri ďalších témach. A ak chceš, aby sa podobné vecné rozbory dostali ďalej, zdieľaj video. Algoritmus má rád emócie. My mu dnes ponúkneme rozum. Vidíme sa v novej sérii už onedlho. Čaute. Ak ešte nemáte odber na tomto mojom kanáli, môžete tak spraviť teraz kliknutím na tlačítko odoberať. Taktiež sa môžete stať členom kanála, takže stlačíte tlačítko pripojiť sa. Staňte sa súčasťou našej komunity tohto kanála a pomôžte nám dosiahnuť 100 000 odberateľov. Spoločne dokážeme, že aj na Slovensku sa dajú robiť kvalitné videá a projekty, ak by ste chceli podporiť tento kanál. Môžete tak spraviť na dole uvedených odkazoch pod videom, alebo sa staňte jednoducho členmi nášho kanála, alebo to môžete urobiť priamo naskenovaním tohto QR kódu. Veľmi nám to pomôže pri tvorbe takýchto videí. Ďakujem vám za vašu podporu. Všetkých si vás nesmierne vážim. Čaute.